naozaj mal byť, že to sa chcel na to pozrieť. Čo vás čaká v Malacke? Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a páni, dúfam, že ma je počuť. Dovoľte mi, aby som vás privítal na dnešnom podujatí, ktoré usporiadalo občianske združenie Malacké pohľady. Ja som Miroslav Konečný, pre tých, ktorí ma nepoznajú, a budem moderátorom tohto podujatia. Už túto sobotu sa uskutočnia 7. slobodné komunálne voľby, v ktorých rozhodneme o našich mestských zastupiteľoch a o budúcom primátorovi Malaciek. Jozef Ondrejka dokázal 3-krát obhájiť svoj mandát, ale po 16 rokoch sa rozhodol nekandidovať a znamená to teda, že Malacky budú mať nového primátora. Ako určite viete, máme 8 kandidátov, avšak niektorí z nich sa ospravedlnili z dnešného večera, napriek tomu by som prečítala ich mena. S číslom 1 kandiduje pán Peter Fabián, 50-ročný elektrotechnik z Malaciek, z Veľkomoravskej ulice ako nezávislý kandidát. Práve pán Fabián sa ospravedlnil, takže tu dnes s nami nebude. Druhým kandidátom je pán Jozef Halcin, 39-ročný štátny zamestnanec zo Štúrovej ulice, kandiduje ako nezávislý kandidát. Nech sa páči. Tretím v poradí je pán Ján Hurban, 49-ročný elektrikár z Malaciek z ulice Jozefa Kubinu, kandiduje ako nezávislý kandidát a taktiež sa dnes ospravedlnil, takže tu s nami nebude. Štvrtým kandidátom s poradovým číslom 4 je pán Marian Novota, 46-ročný inžinier, IT špecialista z Kukučinovej ulice, nezávislý kandidát. Nech sa páči, ďakujem, že ste prišli. S číslom 5 kandiduje Robert Peťko, magister Robert Peťko, 39-ročný pracovník v oblasti bezpečnosti z ulice Milana Rastislava Štefánika, kandiduje ako nezávislý kandidát. Ďakujem, že ste prišli. S číslom 6 kandiduje pán inžinier doktor Peter Rusňák, 33-ročný riaditeľ Technického skúšobného ústavu poľnohospodárskeho z ulice Na brehu, je ako nezávislý kandidát. Pán Rusňák sa ospravedlnil, príde zrejme trošku neskôr. S číslom 7 kandiduje Juraj Žíha, doktor inžinier, právnik, 29-ročný ekonóm z ulice Jesenského ako nezávislý kandidát. Nech sa páči. Ďakujem, že ste prišli. A 8. kandidátom je pán doktor Jozef Walter, 68-ročný právnik zo Štúrovej ulice, kandiduje ako nezávislý kandidát. Dobrý večer, pán Walter. Takže ďakujeme, že ste prijali naše pozvanie. Dovoľte, aby som na úvod v krátkosti predstavil naše občianske združenie. Usporiadalo ho občianske združenie Malacké pohľady. Ďakujem všetkým členom, ktorí sa podielali na usporiadaní. A chcel by som predstaviť úplne v krátkosti o históriu. Fungujeme od roku 99, čiže je to už 15 rokov. Najskôr pod názvom Mladí ľudia organizujú a komunikujú, neskôr MLOK. Od začiatku sa snažíme prispievať do verejného priestoru v Malackách, či už rekonštrukciou významných verejných objektov. Napríklad sme umiestnili prvé turistické informačné tabule v Malackách. Podielili sme sa na rekonštrukcii významných objektov, ako je napríklad Kvadrum na Kláštorom námestí alebo pomník Entnerovcov. Okrem toho sme organizovali pravidelné a nepravidelné podujatia, ako sú besedy, koncerty, dobročinné trhy, prvomájové, farebné malacky, dňohrania pre deti. A okrem toho sa venujeme aj publicistike a vydavateľskej činnosti. Táto kniha, ktorá je tam uvedená, je to vlastne výber z článkov Malackých pohľadov, je ešte v dostaniu, dá sa aj toto zakúpiť za 9 eur. Nie teraz počas diskusie, ale potom. Ako ste si určite všimli, od roku 2006 funguje v Malackách stránka malackepohľady.sk. Je to prvá stránka občianskej publicistiky v Malackách. Doteraz bolo publikovaných 977 článkov. Na stránke sa nachádza viac ako 7000 fotografií a našli sme si okruh pravidelných čitateľov. Za toto priazne vám ďakujeme. To, čo je možno menej známe, tak na stránke sa nachádza aj sekcia Spoznajte Malacky, ktorá je určená pre turistov a návštevníkov Malaciek. A je tam kopec praktických informácií. Ale naspäť k dnešnému večeru a k voľbe primátora. Ako ste si určite všimli, tak rozhodli sme sa trošku popularizovať komunálne voľby práve z dvoch dôvodov. Jedným z nich je to, že volebná účasť v ostatných komunálnych voľbách bola iba 32%.
a radi by sme prispeli k tomu, aby tento rok bola táto účasť vyššia. A druhým našim cieľom je zvýšenie legitimity nového primátora, pretože vyššia účasť znamená, že tento primátor hovorí za viac občanov. No a v neposlednom rade sme sa rozhodli poskytnúť rovnaký priestor pre všetkých kandidátov, aby mohli prezentovať svoje postoje a názory a vlastne tak priblížili svoje zámery verejnosti. Rozhodli sme sa poskytnúť všetkým rovnaký prístup, vlastne rovnaký priestor pre vyjadrenia. Rovnako sme nabadali aj vás ako publikum, aby bola diskusia férová, bez osobných útokov a ohovárania. Takže dnešná diskusia bude členená do 8 tematických okruhov, s tým, že boli navrhnuté tak, aby doplňali diskusie, ktoré už prebehli, či už v rádiu Regina, táto diskusia je k dispozícii na internete, alebo tiež v materskom centre Vánok. Možno na nej nebolo až toľko veľa ľudí, ale myslíme si, že mala práve dobrý dopad na tie témy, ktoré sa tam riešili. Čiže dnes už sa nebudeme venovať primárne sociálnym veciam, rodinám s deťmi, seniorom, alebo tiež si myslíme, že téma malackej pohotovosti alebo bezpečnosti už bola dostatočne odiskutovaná. Naopak sme sa snažili sústrediť sa na témy, ktoré ešte možno nezazneli a sú rovnako dôležité pre budúcnosť mesta. Bude to prebiehať tak, že máme teda 8 tém. V každej téme dostane každý kandidát 1 minútu na to, aby zodpovedal najprv na otázku a následne dostane prípadne doplňujúce otázky alebo môže reagovať na predrečníkov. Poradie sa bude meniť, aby každý kandidát mohol odpovedať v rôznom poradí a aby vlastne nešli po sebe stále tí istí ľudia, takže bude to trošku premiešané a vlastne bude to fungovať tak, že vždy vyzvem konkrétneho kandidáta, aby odpovedal. Do týchto okruhov boli tiež zaradené otázky, ktoré sme dostali cez formulár, ktorý sme publikovali na stránke Malacké pohľady. Ďakujeme za tieto otázky, väčšina z nich je práve v týchto okruhoch a niektoré z nich môžu zaznieť aj na záver. Otázky budeme zbierať aj počas dnešného večera. Ak by ste mali záujem položiť nejakú otázku, budú tu dve naše členky, Magda a Kristinka, ktoré budú zbierať tieto otázky. Máme tu vlastne takéto bločky, rovnako pera k dispozícii, takže môžete napísať. Poprosím vás, aby ste tú otázku potom zložili na 4 časti a na návrh napísali, že či je to otázka pre konkrétneho kandidáta, alebo či je to pre všetkých. Na záver sa potom budeme snažiť položiť každému aspoň jednu konkrétnu otázku z týchto otázok a prípadne z tých, ktoré sú pre všetkých, vybrať niektorú. Aby to bolo transparentné, tak sme sa rozhodli, že tieto otázky budeme žrebovať, čiže dúfam, že tým vyvrátim akékoľvek pochybnosti o nejakej cenzúre alebo niečo. Na záver bude mať každý kandidát možnosť vystúpiť s 1-minútovým prejavom, ktorým vyzve voliť, prípadne presvedčí ešte občanov, ktorí nie sú rozhodnutí, aby volili práve neho. Veríme, že sa tu nachádza, okrem všetkých kandidátov do mestského zastupiteľstva, ktorých tu vidím, že sa tu nachádza aj celý rad občanov, ktorí sa ešte stále rozhodujú. A prípadne nejaký krátky výťah z dnešného stretnutia alebo videozáznam môže byť zverejnený aj na internete, takže budú mať možnosť sa na to pozrieť aj ľudia, ktorí tu teraz nie sú. Celkové trvanie dnešnej diskusie je 2 hodiny. A to, čo som ešte nepovedal, je, že každý okruh otázok uvedú 3 rýchle otázky, na ktoré sa dá odpovedať áno, nie, alebo neviem, alebo nemám názor. A urobíme to tým spôsobom, že kandidáti dostali 3 farebné papiere a tým, že po zadaní otázky zdvihnú nad hlavu ten, ktorý vlastne vyjadruje ich názor. Takže upozorňujem, že tieto otázky oni nedostali dopredu, takže nedá sa to považovať za nejaké záväzné vyjadrenie, ale v podstate jedná sa o momentálne vyjadrenie nejakého postoja. Tak, aby sme sa pohli dopredu, tak možno by som začal rovno prvým okruhom, na ktorom si môžeme aj tieto rýchle otázky vyskúšať. Dobre, ak súhlasíte. Sadnem sa, nech sa páči. Prvá otázka vlastne uvádza okruh urbanizmus a plánovanie. Urbanizmus alebo rozvoj spôsobom, ktorý je komfortný pre obyvateľov mesta, či už z hľadiska dopravy, pracovných príležitostí alebo kvality života, by malo vlastne zohľadňovať túto kvalitu života. Prvá otázka je taká jednoduchá, aby sme si nacvičili tento spôsob hlasovania. Odporúčili by ste vašim známym, aby sa presťahovali do Malaciek? Poprosím vás, aby ste odpovedali. Vidíme, že v tejto otázke vládne všeobecná zhoda. Ďakujem. Druhá otázka je možno už trošku konkrétnejšia. Mali by mať podľa vás malacký mestského architekta? Ďakujem.
A tretia otázka, záverečná v tomto kole je, ste spokojní so súčasnou podobou územného plánu mesta? Tak vidím, že vo všetkých otázkach je zatiaľ zhoda. A myslím, že v zákulisí ešte prebehne jednanie, že by sa všetci vzdali v prospech jedného, keď už sú takí jednotní, ale možno nie. Takže by som asi začal konkrétnou otázkou na pána Halcina, lebo v prvom kole pôjdeme podľa abecedy. A táto otázka je, koľko obyvateľov by podľa vás mali mať Malacky o 10 rokov? Spúšťa sa teraz časomiera 60 sekúnd a môžete odpovedať, nech sa páči. Vynikajúco, čo najviac takých, ktorí budú srdcom Malačania. Ďakujem. Doplním ďalšiu podotázku. Ako by sa Malacky rozvíjať? Do ktorých území, do ktorých štvrtí? Kde by ste navrhovali? Vieme veľmi dobre, že Malacky, ja sa ospravedlňujem, že sa takto nakláňam, ale dúfam, že budete počuť. Vieme veľmi dobre, že Malacky majú obmedzenia, čo sa týka rozvoja, a hlavne kvôli krúžnicám, ktoré sa nachádzajú okolo mesta, po Zagasu. Takže jedným z najperspektívnejších lokalít rozvoja individuálnej bytovej výstavby, ale aj športovísk, tak ako je to aj v územnom pláne, je práve lokalita od Janošikovej smerom na juh, smerom na Plavecký štvrtok, týmto smerom. Takže Malina a obidve časti. Ešte vám dám jednu doplňujúcu otázku. Aký je váš postoj k výnimkám z územného plánu? Žiadne výnimky, pokiaľ to nie je nevyhnutné. Dobre, ďakujem pekne za vaše odpovede. Môžete aj zatlieskať. Druhá otázka bude na pána Novotu. Musím sa pozrieť, lebo na tom ubudli niektorí kandidáti. Pán Novota, rovnako prvá otázka pre vás. Koľko obyvateľov by mali mať Malacky o 10 rokov podľa vás? Nie som pracovníkom štatistického úradu, je mi ľúto, že skorej za posledné obdobie počet obyvateľov v Malackách klesá, ale samozrejme prijal by som si, aby mali Malacky čím viacej obyvateľov, takých, ako aj kolega povedal, ktorým na tom meste záleží a ktorí chcú prospech toho mesta pracovať. Druhá otázka. Ako by ste zabezpečili plnenie schváleného územného plánu mesta? Napríklad, aby tie výnimky sa nekonali. Tak ja sa netajím tým, že v prípade môjho zvolenia chcem urobiť určité zmeny, čo sa týka práce mestského úradu. Nechcem strašiť ľudí, že personálne zmeny, určite to budú zmeny v tom, ako títo pracovníci svoju prácu vykonávajú. Som presvedčený o tom, že byť zamestnancom mestského úradu musí byť pre každého z nich poslaním a nie zamestnaním. Čiže pokiaľ tí zamestnanci budú takto pristupovať k plneniu svojich úloh a bude im záležať na tom. Ďakujem pekne za vyjadrenie. Ďakujem. Otázka pre pána Peťka. Aký je váš postoj k výnimkám z územného plánu? Aký máte názor? Výnimky z územného plánu. No, v prvom rade je potrebné sa na ne poriadne pozrieť. Jednoznačne teraz neviem presne, na ktoré myslíte. Niektoré sú možno správne, niektoré sú nesprávne. V prvom rade treba to predebatovať aj s odborníkmi. To je pre mňa najdôležitejšie. A rovnaká otázka, ktorá už zaznela. Do ktorých oblastí by sa mali Malacky rozvíjať? Prípadne, aká je vaša vízia rastu Malaciek? Rast Malaciek, presne ako spomenul pán Halcin, je to smerom Janošíková ulica, juh, ale určite by sa našli aj iné priestory. A myslím, že nebude problém tieto priestory pohľadať. To by bolo všetko z tejto veci. Ďakujem. A ďalšia otázka. Ako by mal by byť okruh okolo Malaciek vonkajšou hranicou, alebo budete za to, aby sa stávalo aj za diaľnicou? No určite by to malo byť mesto trošičku ohraničené a ten vonkajší okruh by mal byť ozaj tak spravený, aby to bola hranica mesta. Ďakujem. A ešte keby ste povedali nejaký počet obyvateľov, ktorý by mal byť o 10 rokov Malacká? O 10 rokov ja dúfam, že sa budeme množiť veľmi rýchlo, lebo je to pre to mesto veľmi dobré. Keď čím viacej nás bude, tak tým viacej peňazí zo štátu. No, ja myslím, že ďakujem. nás veľa. Ďakujem vám. Pán Riga, koľko obyvateľov by mali Malacky o 10 rokov? Malacky by mali mať predovšetkým toľko obyvateľov, aby sa nezhoršila kvalita života súčasných Malčanov. To by malo byť principiálne východisko do budúcnosti. A keď sa pozriete na posledné roky, ako rástol počet obyvateľov, respektíve nerástol, je to v poriadku, alebo by sa to malo zmeniť? Je to podmienené tým, aké sú možnosti mesta z hľadiska rozvoja.
a vôbec využívania územia. Dnes, ak aj počúvam, že sú záujmy, aby mesto sa rozvíjalo smerom Janošíkova, juh a ďalej Plavecký štvrtok, treba si uvedomiť, že v súčasnosti sa pripravuje posledná voľná lokalita, ktorá je možná z hľadiska obmedzenia plynovodu, a to je Holého. Tie stavby, ktoré sú na ceste mládeže po ich dobudovaní, mám veľkú obavu, a bez aktivity primátora a vôbec mesta, mestského úradu sa výstavba v tejto lokalite zastaví. Čo si myslíte o slepých uliciach, ktoré vznikajú tam v poli? Auta sa musia obracať na konci bez chodníkov? To je otázka pravidel, ktoré si mestský úrad nastaví a primátor vykoná. Ďakujem za odpoveď. Pán Walter, ako vy vidíte Malacký o 10 rokov? Tak Malacký o 10 rokov z pohľadu počtu obyvateľov? Áno. Z pohľadu počtu obyvateľov považujeme za optimálne do budúcna tak maximálne do 25 000. To, čo povedal kolega pán Žíha, že aby sme vedeli pre nich vytvoriť tie vhodné podmienky. A je to značný nárast, keď porovná počet obyvateľov vedie do histórie. V 45. máme napríklad Malacký okolo 50 obyvateľov. A ten rozvoj a javí sa okolo tých 20 000 ako optimálne. Čo podľa vás by mal primátor robiť? Ako by mal smerovať územný rozvoj mesta? No, územný rozvoj mesta, pred chvíľou sme tady hlasovali, že či potrebujeme architekta, vidíme, ako Malacký vyzerajú. Keď sa pozrieme na Malacký, mnohí možno budú so mnou súhlasiť, keď poviem v porovnaní s inými mestami, že sme ako veľká dedina. Nebudem porovnávať tady Pezinok, ja neviem Senec, ale pozrieme sa na Senicu, na Skalicu, ako vyzerajú, a pozrieme sa na stred Malasiek, Hnilíky sú tam, Herne a tak ďalej, čo ohyzdí mesto Malacký. Ďakujem za váš názor. V poriadku, že kandidáti musia mať úctu pred občanmi, ale nemuseli by sa až tak hlboko kláňať, aj keď je predvolebná kampaň, tak si môžu zdvihnúť mikrofón. Dobre, môžeme prejsť na druhú tému. Ďakujem za odpovede prvej téme. A druhá téma sa týka dopravnej situácie a navrhovaných opatrení. Takže prvá, poprosím vás, aby ste si opäť pripravili listky. Takže prvá otázka znie: súhlasíte so schválenou koncepciou parkovania v meste? Tak ako teraz je schválená? Tak ako bola prerokovaná? Dobre, ďakujem za vyjadrenie. Druhá otázka. Potrebuje Malacký mestskú hromadnú dopravu? Všeobecná zhoda, ďakujem. A tretia otázka. Jazdíte v Malackách na bicykli? Aspoň 2-krát do mesiaca? Dobre, ja sa ešte potom spýtam možno, že kade, lebo... Ďakujem pekne za tieto odpovede. A toto kolo začneme pánom Halcinom opäť, lebo bohužiaľ nám vypadli ďalší rečníci. Ja to mám rád. Prvá otázka. Kým nebude vybudovaný obchvat a diaľničné kolektory, ako by sa mala riešiť tranzitná doprava v meste? Čo by ste urobili pre zlepšenie? V prvom rade viete veľmi dobre, že súčasťou dopravy je aj parkovanie. Musíme vybudovať odstavné parkoviska, kde uvoľníme vlastne to parkovanie, ktoré dnes je a ktoré nám chýba. Vidím takýto priestor medzi Bilou a Lidlom pod mostnou konštrukciou. Dnes často prezentovaná téma, ktorá by tam mala byť riešená, je skatepark. Ja viem, že o tom možno budeme rozprávať neskôr, ale s týmto súvisí. Skatepark si viem predstaviť, že by sme presunuli bližšie ku Zámockému parku, čiže cez železnicu a cez cestu na druhú stranu, kde tento priestor nie je nejakým spôsobom využívaný. Viem, že budú otázky, že máme projektovú dokumentáciu a podobne. A čo sa týka tranzitnej dopravy, keď sa k nej vrátime? Ako by mala rýchlejšie prejsť cez Malacký? Prvá vec, ktorá by mala byť, podľa môjho názoru, od križovatky, hlavnej križovatky, ktorá vytvára centrum mesta, by sme mali dať zákaz 3,5 tonkám smerom k železnici, k železničnej stanici. A tieto by mali chodiť okolo Teska smerom na stanicu, lebo tam musia vykladať a nakladať tovar, ak to tak je. Čiže toto by bol jeden z prvých úsekov, ktorý by sa mal zastaviť. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne za vašu odpoveď. Pán Walter, teraz ste na rade vy, podľa nášho žrebovacieho zariadenia.
Rovnaká otázka pre vás. Ako zrýchliť dopravu v centre mesta, prípadne obmedziť? Nech sa páči. No, všeobecný problém v Malackách je doprava, je to vážny problém. Bohužiaľ musíme žiť s tým, ako bola v minulosti nastavená, to znamená príjazd diaľničný. Pokiaľ sa týka tejto situácie, ja osobne by som začal preferovať, okamžite by sa mala riešiť Severinek, križovatka, na kruhový objazd a by sa mal riešiť aj elipsovitý, lebo to riešenie, že z nadjazdu je svetlo a po nejakých 60-70 metrov ďalšie je veľmi nešťastné, tak to by som riešil a samozrejme veľmi urýchlene by sa malo začať pracovať na obchvate z Levárskej na diaľnicu Severný obchvat, teda môžeme to aj tak nazvať. To je jeden z cieľov a samozrejme vylúčiť by sa dali aj autobusy a tak ďalej, ale je to otázka koncepcie a celého systému a ten by sa mal postupne dopracovať. Ďakujem za odpoveď. Pán Žiha, otázka na vás. Kade by mali viesť trasy pre cyklistov a čo pre nich spravíte? Mesto má cyklokoncepciu, ktorá bola odovzdaná s tým, že nebola prerokovaná. Máme aj bezplatnú štúdiu, treba sa zamerať hlavne na tie ťahy cestné, ktoré dokážeme zúžiť prostredníctvom deliacich pruhov. To sa nám podarilo úspešne zrealizovať spolu s cykloklubom Záhorák na Leváre. Toto vieme urobiť pomerne bezplatne. Na ktorých uliciach? To vieme urobiť na ceste Štefánikova smerom k križovatke s tým, že bez toho, aby sme riešili parkoviska odstavné, ktoré sú na hlavných ťahoch, to je Záhorácka, Radlínskeho, tak pravdepodobne tieto cyklopruhy nebudú možné realizovať týmto spôsobom, ale v všeobecnosti je možné aj stavebne sa pustiť do úpravy, len tu treba počkať na nové programovacie obdobia, hlavne na výzvy a podľa toho nastaviť aj vykonávaciu dokumentáciu. Ďakujem. Čiže záchytné parkoviska by mali byť kde podľa vás? To, čo dokážeme urobiť ako prvé a rýchlo, bez účasti mesta, to je záchytné parkovisko v areáli Píly. Ďakujem pekne. Ďakujem za túto odpoveď. A verím, že počas dnešného večera sa tu zaznamenajú aj myšlienky tých, ktorí nebudú na konci dňa úspešní a že budú viesť k dobrým opatreniam pre všetkých Malačanov. Takže nielen ten, ktorý vyhrá, bude brať všetko späť. Pán Peťko, otázka na vás. Čo by ste zmenili na parkovacej politike, tak ako bola prerokovaná? Ste s ňou oboznámení? No, s parkovacou politikou som oboznámený. Inak dobre sa počujú títo reči proti kandidátov, lebo človek si to zapamätá, dúfam, si to pozriem a v prípade použijeme jej myšlienky, lebo sú fakt dobré. Ale čo sa mňa týka, parkovacej politike bola veľmi zle nastavená, bola nespravodlivo nastavená a som rád, že neprešla v tomto znení, ako bola. Napríklad boli znevýhodnení obyvateľia juhu. To je dosť, by som povedal, také zlé, že oni by mali platiť pomaly viac ako v centre mesta. Ja som v zásade za to, aby nebolo vôbec spoplatnené parkovanie v obytných zónach. Som za spoplatnenie v centre mesta, ale určite nie obytné zóny. Ale v prvom rade, keď chceme niečo spoplatniť, musíme vytvoriť parkovacie miesta a potom sa môžeme začať zaoberať parkovacou politikou. Toto je môj názor. Ďakujem. Čo sa týka zrýchlenia tranzitnej dopravy, aké opatrenie by ste navrhli? Jedno veto, zrýchlenie dopravy, ľahké, kozmetické, aby som trošičku uľahčil centrum mesta, kruhový objazd pri HFK. Ďakujem pekne. Ďakujem, táto odpoveď uzatvára našu druhú tému a pokračujeme treťou témou, ktorou je životné prostredie a voľného času. Pán Novotár ešte. Pardon, ospravedlňujem sa. Trošku mi tu robí chaos to, že niektorí neprišli. Pardon, pánov. Dobre, vy ste sa vyjadrili, že súhlasíte s obnovením mestskej hromadnej dopravy. Aká by mala byť trasa? Videli sme nejaké návrhy vašich protikandidátov, súhlasíte s nimi, prípadne máte nejaký iný pohľad? Myslím si, že dá sa s tým viac menej súhlasiť. Je treba spojiť samozrejme juh s železničnou stanicou, takisto Rádek a Dolný Koniec, takže tieto trasy. Čo by ste spravili pre viac parkovacích miest v centre mesta? Ja už som to na viacerých fórach toto prezentoval, aj keď sa na mestskom zastupiteľstve prejednávala táto otázka. Treba začať s tým najjednoduchším.
urobiť cyklistické trasy tam, kde sa dá, tým pádom kopu ľudí bude jazdiť na bicykloch a nie autami, o to bude menej treba tých parkovacích miest. Využiť spoluprácu s ľuďmi, nech si vybudujú parkovacie miesta pri bytovkách príklad za svoje peniaze, nech ho majú na 20 rokov vyhradené pre svoje vozidlo, tým pádom opustia spoločné parkoviská, ďalšie mesto to nestojí ani korunu. A tretie, vyznačiť parkovacie miesta, lebo niekedy ľudia stoja tak, že sa nedá zaparkovať ani vpravo, ani vľavo. To sú tie minimálne veci. Ďakujem. Ďakujem za vašu odpoveď a ospravedlňujem sa ešte raz. Ako som už predbehol beh dejín, tak treťou témou je životné prostredie a voľný čas. Životné prostredie v Malackách, určite ste si všimli, že je poznamenané najmä priemyselnou výrobou. Napríklad hluk z Tovarenskej ulice v noci je celkom výrazný, napríklad v Domkoch, kde ja bývam, ale tiež dopravou. Prach, hluk tiež. Železnica vedie stredom mesta. Je tu niekoľko faktorov, ktoré ovplyvňujú kvalitu života a životného prostredia. A druhou témou je trávenie voľného času v Malackách. Máme na začiatok 3 rýchle otázky. Prvá z nich je, pripravte si prosím listky. Ste spokojní s kvalitou životného prostredia v Malackách? Nenašipkáme. Ďakujem. Druhá otázka. Podporili by ste projekt, ktorým by sa potok Malina dostal na povrch? V centre mesta. Ďakujem. A tretia otázka. Ste za výstavbu skateparku na Partizánskej ulici pod Nadjazdom? Ďakujem za tieto odpovede. Pán Peťko, prvá otázka pre vás. Aké opatrenia by ste urobili pre efektívnejšiu ochranu životného prostredia a kvality života Malacka? No, ako ste správne poznamenal, sme také špecifické mesto, ktorého centrom, by sa povedalo, rozdeľuje mesto železnica. Myslím, že železnicou ako takou tu počuje každý, či už je to na juhu, či je to v centre mesta. Je treba zapracovať na tom, ako túto železnicu odlučniť. To je podľa mňa jedna z dôležitých vecí. Odlučniť železnicu, zamerať sa touto cestou ísť. Takisto je potrebné sa zamerať na diaľnicu a samozrejme obchvat mesta, ktorý vyrieši veľa vecí, čo sa týka životného prostredia. Ďakujem. Druhá podotázka. Ktoré lokality sú pre vás, podľa vás ideálne rekreáciu v meste, či už pre obyvateľov alebo návštevníkov? Myslím, že v meste dá sa ísť pomaly už na všetky strany mesta. Či už je to Morava, už sú povolenia aj ísť do vojenského výcvikového, teda do VVP Záhorie. A v Nitravilane mesta, čo by ste robili cez víkend s rodinou? Alebo čo robíte? V Nitravilane máme krásny zámodský park. Ďakujem pekne. Pán Říha, ako by ste pritiahli viac návštevníkov do Malaciek? Myslíte si, že Malacky môžu byť turistický cieľ? Môžu, treba sa však sústrediť na nielen rozvoj nových možností, ale tak ako bola aj schválená ochrana pamätihodností, jedno mestské nariadenie, treba ho uviesť do života a začať vkladať peniaze do toho, aby sme obnovovali tie pamiatky, ktoré tu máme. Ďakujem. Ktoré lokality považujete za najatraktívnejšie v Malackách a kde by sa malo investovať ďalších rokov v oblasti voľného času? To si nemyslím ja, myslím si to samotní Malačania. Robili sme aj prieskum, tzv. Občiansku mapu. Podľa aj Malačanov je najatraktívnejšou lokalitou v meste v súčasnosti Zámodský park. Ja som ponúkol v kampani, aby sme zatraktívnili prostredie lesoparku pri Hlbokej ulici. Zároveň je možné sústrediť sa, spojiť s podnikateľským sektorom a vybudovať dve veľké centrálne ihriska, aby nechodili Malačania do okolitých obcí. Čiže to dokáže. Kde by mali byť? Jedno, ktoré je pripravované, je schválená aj projektná dokumentácia, je to centrálne ihrisko Domky. A druhé ihrisko, ktoré je možné zriadiť s účasťou podnikateľského sektora, je práve okolie Billy Skatepark. Nebol ani projektovaný, nebude pod Nadjazdom. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ďakujem. Pán Novota, teraz dostanete slovo vy, aby som na vás nezabudol. Čo si myslíte, sú Malacké atraktívne mesto pre turistov, alebo na čom by sa dalo viac popracovať? Tak sú v Malackách určité unikáty, ako sú Sväté schody, synagóga, na ktoré si myslím, že málo poukazujeme, ale sú tu veci, ktoré musíme v úvodzovkách ako keby znova objaviť a na toto si myslím, že by sme tých turistov vedeli veľmi ľahko nalákať.
Bola to téma cyklocesty okolo Malaciek, projekt, ktorý by spojil rôzne lokality. Súhlasíte s takýmto návrhom? Ja som už pred 16 rokmi, keď som pôsobil ako poslanec, ešte predtým, než som bol poslancom, navrhoval taký relaxačno-naučný chodník, teraz sa to nazýva Triduby. A odtiaľ to malo byť nápojenie cez Vampíl, Jakubovské rybníky, Karlhaus pri Suchohrade na cyklotrasu pri Morave. Ďakujem. A kde by ste odporúčali stráviť víkend rodine s deťmi, okrem Zámockého parku? No práve na tomto naučno-relaxačnom chodníku, ktorý by som rád na tých troch duboch zrealizoval. Ďakujem pekne za vašu odpoveď. Pán Halcín, vy ste ďalší v poradí. Ako človek, ktorý nevyrastal v Malackách, nechcem to teraz otáčať proti vám, ale určite máte trošku odstup od toho, ako vyzerajú Malacky. Ako by ste ohodnotili Malacky z hľadiska silných a slabých stránok pre turistov alebo návštevníkov? Malacky majú veľa obrovských výhod, ktoré málo prezentujú. Blízkosť takej krásnej prírody v okolí Záhoria a tak nenáročné, lebo je to rovinatý les, je fantastickou príležitosťou vrátanie tých chodníkov, ktoré sú tam všetky vybudované a nakoniec nás to stojí, tuším, 3,50 za 3 roky. Takže nie je to ani náročné pre Malačanov. Ja sa priznám, vždy, keď mi príde návšteva, tak sa snažím ukázať to centrum, ukázať tie pamätihodnosti, ktoré máme. A keďže nemám doma 10 bicyklov, tak ich nezoberiem častokrát do prírody vonku. Ale ako hubár a rybár ich beriem k okolitým jazerám a do okolitej prírody. Takže určite toto by som ukazoval tiež. Aké opatrenia by ste navrhovali pre zníženie hluku a prašnosti v meste? Myslím, že to tu bolo jasne povedané. V prvom rade kamionová doprava, ktorá ide cez mesto, takže treba to obmedziť jednoznačne. A druhá vec je železnica. Viete však, že to nie je otázkou mesta, ale je to komunikácia so železnicami. A prichádza pred nás téma 160, ktorá pôjde cez mesto, takže to je otázka, kedy to treba riešiť. Ďakujem pekne za vašu odpoveď. Pán Walter, z tohto okruhu ešte otázky pre vás. Kde by ste strávili príjemný víkend s vašimi hostiami, ktorí prídu z iného mesta? Čo by ste im ukázali v Malackách? No, samozrejme, že zámok. Ďalej nie je tu spomínaná lokalita okolo Rákárenských rybníkov. To je zaujímavá, kde by som možno aj inicioval ako chránenú oblasť. Je to veľmi pekná oblasť. No a dal som si do voľbného programu, už tu pán Novota niečo naznačil od Dubov po Továrenskú ulicu, minimálne vyčistiť Vinohrádsky kanál, teda není to Malina, lebo Malina ide pod Malackami, je spustená dolu do zeme. Tento s tým, že by sa tam osadili lavičky, na prírodnej báze by sa upravili lesné cestičky, takže napríklad z takého sídliska juh by ľudia nemuseli na Vinohrádoch po tých nešťastných blatistých cestách chodiť. To je pekná zóna. No a dá sa kopu vecí ďalších, pokiaľ sa týka životného prostredia, neznamená len ovzdušie, ale pozrieme sa aj na čistotu v meste, aká je zanedbaná. Takže a z hľadiska ovzdušia okamžite by som inicioval samozrejme skvalitnenie ovzdušia tým, že najväčší znečišťovateľ Sweetwood zanedbáva svoje povinnosti a... Ďakujem. Nechcem vás práve pri tejto téme prerušovať, ale... No škoda, lebo je čo povedať, mám tomto skúsenosti, keď som robil v Holcime, my sme dávali obrovské peniaze a viem, čo je životné prostredie. Ďakujem pekne. Naša štvrtá téma sa týka školstva a kultúry. Zase opäť vás poprosím, aby ste vyjadrili vaše preferencie s vyhnutím hlasovacích listov v troch farbách semaforu. Prvá otázka. Ste spokojní s tým, ako funguje kultúra v Malackách? Ďakujem. Dvakrát áno, dvakrát nie, raz možno. Druhá otázka. Potrebujú Malacký kultúrny dom? Štyrikrát áno, raz nie. Ďakujem pekne. A tretia otázka z oblasti školstva. Budete presadzovať zriadenie 3. strednej školy v Malackách? Päťkrát áno, ďakujem pekne za odpoveď. Tento okruh začneme u pána Novotu.
ste spokojní s kultúrou, ale chýba nám tu kultúrny dom. Čo by ste k tejto téme povedali? Tak ja som vyjadril svoj nesúhlas s kultúrou, aj keď si vysoko cením to, čo sa pre Malacky robia, ale vidím tu na ešte veľké rezervy, hlavne v tej súvislosti väčšieho priestoru pre konanie väčších koncertov, poviem to inak. Dali by sa tu robiť rôzne veci, len je treba zaplatiť týchto účinkujúcich. Keď nechceme dať vysoké vstupné, tak musíme naplniť sálu 1500-3000 ľudí. Zachovali by ste prvomajové Malacky v tej podobe, ako sú teraz, ako masové podujatie? Ja som bol zo začiatku nespokojný s tým, ako si tam ľudia obrazne povedané šlapali po hlavách. Tento rok konečne to vyzeralo trošičku inak, takže smeruje to trošku správnym smerom. Takže čo sa týka prvomájových Malaciek, pokiaľ sa to rozloží po šírke toho zámockého parku, tak si myslím, že bude to výborné. Ďakujem pekne. Ďakujem. Pán Halcin, čo vám chýba v oblasti kultúry v Malackách? Mesto Malacky do budúcna musia byť mestom usmievavých ľudí, radosti, trošku veselosti a tá sa nedá vykonať tak, bez toho, aby sme tú kultúru dostali do ulic. Som presvedčený o tom, že tej kultúry musíme mať viac aj v centre mesta, čo by bolo ako živou pozvánkou na aktivity, ktoré by sa diali buď tu na v kultúrnym domečku, alebo v Zámockom parku, alebo v iných lokalitách. Takže určite dostať viac kultúry do ulic. Máme fantastických pracovníkov v oblasti kultúry, alebo ľudí, ktorí sa tomu venujú a vynikajúce združenia, ale tie musia dostať väčší priestor von. Ďakujem. Čo sa týka využitia kaštieľa, viete si predstaviť, že by si mal na seba zarobiť určitým spôsobom tento kaštieľ? Viem si predstaviť strašne veľa vecí, ale ak si zoberiete a buďme realisti, koľko investícií si vyžaduje kaštieľ, tak je otázka, kedy sa to tak stane. V každom prípade Zámocký park ako taký je fantastickým priestorom aj na aktivity, ktoré sa môžu konať už teraz vonku. Je to otázka možno nejakého altánka, nejakého prestrešenia, kde malé telesá, malé javiskové formy môžu byť realizované. Ďakujem pekne za vašu odpoveď. Pán Walter, kultúrny dom. Samozrejme, že chválime sa s kultúrou, ja ju hodnotím kladne, ale skutočne Malackám chýba ako okresnému mestu dôstojný kultúrny stánok. Áno, máme domeček, je to len v skutočnosti domeček, ale dôstojné mesto, skutočnú sálu, že by sem prišiel nejaké koncertné teleso, súbor alebo čo, alebo spoločenská sála veľmi v Malackách absentuje. Bola veľká chyba začiatkom 90. rokov, že dnešný AFK sa nasmeroval na obchody. To mal byť krásny kultúrny dom a dneska nám chýba a všetci nad tým tlačíme. Určite by ho Malačania privítali a pokiaľ by som ja dostal dôveru, urobím všetko, aby sa začalo s projektovaním. Mám vypracovaný zámer taký, je miesto, kde v Malackách, kde by mohol byť dôstojne a bolo by to také kultúrno-športové centrum v Malackách. Ďakujem pekne za vašu odpoveď. Pán Říha, prečo nepotrebujú Malacký kultúrny dom? Malacky potrebujú kultúrny dom, ale nepotrebujú ho stavať na zelenej lúke. Ja si myslím, že naopak máme venovať štvoročné obdobie na to, aby sme zrekonštruovali veľkú spoločenskú sálu najskôr v Kaštieli a za tieto 4 roky sa podarilo nám získať pozemky v bývalých kasárniach. Ako náhle mať infraštruktúru, som všetkými 10 za to, aby sa kultúrny dom pripravil. Preto bola moja odpoveď nie. Ďakujem. Ak hovoríme o 3. strednej škole v Malackách, áno, nie, aká by to mala byť stredná škola? Ja som postrehol, a už je to taký predvolebný folklór, že každý kandidát na primátorovi mal slúbiť strednú odbornú školu v Malackách. Ja som ju neslúbil, pretože vychádzam z reály, ktoré sú. Na to by v Malackách mohla vzniknúť stredná škola, niekde musí stredná škola obudnúť alebo prísť k redukcii. Preto skôr ponúkam, aby sme využili pripravanú koncepciu duálneho vzdelávania. To je taká koncepcia, ktorá prepája teóriu a prax a práve sústredili pozornosť na podporu takéhoto projektu s významnými zamestnávateľmi, ako je napríklad Volkswagen Slovenské. Ďakujem pekne za vašu odpoveď. Pán Peťko, prvá otázka pre vás k prvomájovým Malackám. Páčia sa vám v tej podobe, ako sú teraz, prípadne zmenili by ste niečo?
Prvomajové malacky sú pekná akcia, len mne osobne tam chýba tá vec, že ozaj to bolo tak, že hlava na hlave a keď už som tam aj s niekým prišiel, tak som si nemal kam sadnúť. Keby sa to dokázalo nejakým spôsobom roztiahnuť ozaj po tom parku, ale boli by tam aj priestory na sedenie a možnosť dať si tú kávu, dať si malé pivečko alebo niečo, ale posedieť si, nie postojačky, tak to beriem. Ja osobne, ja si pamätám aj prvomajové oslavy v centre mesta, kedy bola uzavretá križovatka smerom na Veľké Leváre až po AFK. A tam som videl väčší priestor preto, aby sa mohli trošičku aj predať alebo povzbudiť naši podnikateľe v oblasti reštaurácií a stravovať. Ďakujem. Druhá podotázka. Spôsob využitia kaštieľa na komerčné účely. Ste za? Prípadne akým spôsobom? Jednoznačne si myslím, že mesto nedokáže utiahnuť takúto veľkú stavbu, aká je. Aj teraz napríklad, čo sa majú investovať peniaze do komínov, určité zistenia už sú, a čo som sa dozvedel, že nebude to také jednoduché a budeme musieť vynaložiť o mnoho väčšie finančné prostriedky, ako sme plánovali. Ďakujem za vašu odpoveď. Ak sa nemýlim, tak týmto uzatvárame túto tému, aby som na nikoho nezabudol. A aby tej kultúry nebolo málo, tak sme si pripravili malé kultúrne vystúpenie. Chcel by som na pódiu privítať Vlada Handla, ktorý je malacký folkový pesničkár. Prosím vás, aby ste ho privítali potleskom. Ktorý nám zahrá niečo na malý oddych. Ďakujem. Môžeme spievať tiež? Ja to tak počúvam, tak budeme tu ako v raji v tých Malackách. Mám takú pesničku, spievam, že žijeme si tu ako v raji, tak ju zaspievam. Ja som z Rádku a keď som vždy prechádzal z Rádku do centra cez Jursov rybník bez Slimáka, tak to bolo také krásne prostredie, tak preto ma táto pesnička napadla. Na brehu riečky Maliny vyrástla krásna víla, k nej pribudol i bratríček, dvojičky Lidla Bíla, dvojičky Lidla Bíla. Slimák ten sa nám vydaril, Jursov rybník je v háji, vraj dobré miesto pre život, žijeme si tu jak v raji, žijeme si tu jak v raji. A naše lesy, kdeže sú, človeče, jak si hlúpy. Máme tu Dover, aj Sweetwood, kto má prachy, všetko skúpi. Kto má prachy, všetko skúpi. Celý svet sa k nám natlačí, Bože, jak je malý linky. Každý si riadny krajec ukrojí, nám ostanú omrvinky, nám ostanú omrvinky. Tak toto všetko postaviť je veru riadna drina. O pár rokov sa pobalia, naberú smeru krajina, naberú smeru krajina, naberú smeru krajina. Ďakujem. No a ešte tu mám jednu pesničku. Keď tu sa spomína o tom cestovaní, tak ja som si zaspomínal na svoje staré časy, keď som cestoval vlakom. Sme tu aj starší s tým poliedným v piatok, keď sme všetci utekli z roboty a išli sme na ten víkend vytúžený, cesta z Bratislavy do Malaciek. Je to v Záhoračne, samozrejme, že už prechádzam do Záhoračne, dosť bol v Slovenčine. V Bratislave na hlavnej stanici čekám na poliedný vlak. Nabitý je asi proto, že je pátek, aj keď je to poschodiak. Nabitý je asi proto, že je pátek, aj keď je to poschodiak. Vpredu je Fero, vzadu je Saša,
každému trčí z kabele fľaša. Dneska bude asi veselo, komu by sa spívať dnes chcelo. Dneska bude asi veselo, komu by sa spívať dnes chcelo. A hned vchádzame do tunela, začína sa prvá veľká mela. Sused ručnú brzdu zatáhel, možno niekto z vlaku vypadel. Sused ručnú brzdu zatáhel, možno niekto z vlaku vypadel. V Lamači zastali sme práve, všetci máme už porádne v hlavie. Keby každý z nás nepil jak dúha, byla by tá cesta neskutečne dúha. Keby každý z nás nepil jak dúha, byla by tá cesta neskutečne dúha. V Devínske je vlak beznádejne plný, robia sa v ňom fotbalové vlny. Každý od zúrivosti zavíska, keď sa do našich 200 ľudí natríska. Každý od zúrivosti zavíska, keď sa do našich 200 ľudí natríska. Ďalší stanica je Zohor, konduktér kričí ľudé pozor. Polovica vlaku vystupuje, oproti je bufet, tam sa čapuje. Polovica vlaku vystupuje, oproti je bufet, tam sa čapuje. A už sa plavecký štvrtek blíži, nieco černé sa ke dverám blíži. Každý pri dverách zagáni, vystupujú štvrteckí cigáni. Každý pri dverách zagáni, vystupujú štvrteckí cigáni. A Malačané kričia doma sme, v Šenkoch bude dneska veselo. Je pátek, je pekný deň, komu by sa spívať dnes chcelo. Je pátek, je pekný deň, komu by sa chlastať dnes chcelo. Ďakujeme. Ešte predtým, než budeme pokračovať ďalšou témou, tak by som vás chcel upozorniť, že môžeme zozbierať otázky, ktoré ste si už zapísali. Poprosím naše kolegyne, aby vystúpili a zozbierali tie otázky. Odpovede, pardon, nie otázky. Otázky a odpovede. No, my sa bojíme toho, že tam bude viac odpovedí ako otázok, lebo to je taká bežná prax v diskusiách, že ľudia viacej odpovedajú, ako sa pýtajú. Takže dúfame, že to bude končiť tie vety otáznikom. Takže keď prebieha zber týchto otázok, prešli by sme na ďalšiu tému, ktorou je rozpočet a hospodárenie mesta. Poprosím vás, aby ste si pripravili opäť lístky. Budeme mať 3 rýchle otázky. Prvá otázka. Hospodárilo podľa vás mesto v uplynulých 4 rokoch dobre? Ďakujem. Druhá otázka. Budete presadzovať zákaz hazardu alebo herní v meste? Pán Olta? Aha, všeobecná zhoda. Škoda, že tu nie sú všetci. Myslí sa centrum mesta alebo široko? V meste, celkovo v meste. A tretia otázka. Považujete blízkosť Bratislavy prevažne za výhodu pre mesto? Ďakujem. Veľmi pestrá odpoveď. Dúfam, že som si to dobre zapamätal. Keď som hovoril o rozpočte a hospodárení mesta a rozvojových projektoch, tak vieme, že významná časť investícií prichádza z európskych fondov. Stretli sme sa v posledných rokoch s tým, že sa realizovalo niekoľko projektov. Môžem možno z mojej osobnej skúsenosti povedať, že ako hlavný problém vidím udržateľnosť týchto projektov. Pretože veľa vecí sa vybuduje, ale bohužiaľ nie sú peniaze na udržateľnosť týchto projektov, aby bolo na výmenu žiaroviek v chodníkoch, aby nám to mohlo ďalej svietiť do očí.
aby to proste neprestalo po 2 rokoch, alebo aby tie lavičky, ktoré už sa raz v tom parku postavia, aby sa mohli po tých 2-3 rokoch premalovať. Čiže za mňa by som povedal, že toto je taký možno apel na budúceho primátora, aby viac dbal na tú udržateľnosť projektov a možno aj efektívnosť a hospodárnosť. Prvá otázka pre pána Peťka. V Rádiu Regina ste sa zhodli, že mesto nevyužíva všetky možnosti, ktoré má na financovanie, na to, aby prišli peniaze do Malaciek. Čo by ste spravili preto, aby sa dostalo do Malaciek viac peniazy zvonku? V prvom rade, keby sa mi podarilo vyhrať, by som si pozrel presne toto oddelenie, ktoré má na starosti čerpanie eurofondov. Ja by som v prvom rade, hovorím, urobil nejakú revíziu toho, akým spôsobom čerpajú a akú majú úspešnosť v čerpaní týchto eurofondov. Podľa mňa nie je tá úspešnosť taká, ako by sme si predstavovali. Či by ste merali tú úspešnosť? Meral by som ju tým jednoducho prerátať, aké sú náklady na tých všetkých zamestnancov a čo všetko dokázali za ten svoj plat a za ten svoj čas pre mesto urobiť, vysúťažiť a dotiahnuť to hlavne do konca. To je dôležité. Nie len sa do niečoho zapojiť, ale aj tie peniaze, aby došli na účet, aby bola aj tá stavba alebo tá realizácia toho nejakým spôsobom vysúťažená. To je dosť dôležitá vec. A ešte naspäť k otázke, z akých prostriedkov by malo mesto dostať ďalšie peniaze? Určite sú to eurofondy, sú to rôzne možnosti. Či už je to spolupráca cezhraničná alebo... Ďakujem pekne za vašu odpoveď. Pán Novota, rovnaká otázka na začiatok pre vás. Skadiaľ by malo prísť viac peniazy do Malaciek? Sú to takisto okrem európskych fondov aj norské finančné mechanizmy a peniaze do kasy. Ja to poviem inak. Opatreniami, ktoré by sme chceli zaviesť na meste, nám dokáže ušetriť, trúfam si povedať, dosť peniazy. Nie, že by sme nemali využívať fondy, ale dokážeme ušetriť peniaze a mať tým pádom aj z vlastných zdrojov. Čo by malo mesto robiť s prebytkom rozpočtu, ktorý vzniká v posledných rokoch, a respektíve aj plánovaný na ďalší rok? Tak to záleží na zastupiteľstve, ako sa rozhodne, ako ten prebytok využiť. Ja som už pred 4 rokmi hovoril o participatívnom rozpočte a toto presadzujem aj tento rok, takže dali by sa tie peniaze využiť aj na to, čo samotní ľudia pociťujú, že im v meste chýba. Dobre, ďakujem za vašu odpoveď. Myslím, že ste obsiahli viac toho. Pán Hříha, skade môže prísť viac peniazy do Malaciek? Možno aj okrem štrukturálnych fondov? Tak v štrukturálnych fondoch sme boli vyhodnotení ako štvrtý najlepší v čerpaní. A okrem týchto eurofondov je potrebné sústrediť sa na zefektívnenie činnosti mestského úradu. My nepotrebujeme ísť za Malacky pre zdroje, ak si dnes pozrieme, že my len z 2,7 milióna eur, ktoré vyberieme na miestnych daniach, 2,5 milióna eur spotrebujeme na prevádzku mestského úradu, mestskej polície, čiže máme istý zdroj úprav. A druhá vec, my trochu zabúdame za posledné roky na to, že sú tu aj podnikatelia, ktorí držia významné zdroje a sú ochotní investovať, čo znamená, podnikateľskému sektoru treba umožniť, aby sa realizovali projekty, ktoré sú pripravené. To je projekt Píly, to sú projekty v priemyselnom parku a zároveň aj projekty bytovej výstavby. Ďakujem. A ďalšia otázka pre vás. Čo môže urobiť primátor pre efektívnosť a hospodárnosť projektov? Máme na mysli európskych? Získaných celkovo rozvojových projektov v meste. 10 sekúnd. Tak v prvom rade si myslím, že sa nie je do budúcnosti zamerať na kvantitu, ale kvalitu projektu. Ďakujem za vašu odpoveď. Pán Walter, otázka pre vás. Čo môže urobiť primátor pre efektívnosť, hospodárnosť projektov v meste? No tu úplne súhlasím, čo kolega Juraj povedal. A trošku mi aj zobral, jak sa hovorí, vietor z plachát, keď sa obrátil na podnikateľský sektor. Ja som presvedčený, že v Malackách táto oblasť bola doteraz veľmi zanedbávaná. Na túto skutočnosť som viackrát upozornil pána primátora, aby viac spolupracoval s podnikateľmi a tu máme veľké rezervy. S tým, že treba podnikateľské subjekty zapojiť do činnosti, veľa peňazí by sa dalo získať, či už cestou teda podnikateľov sponzorských príspevkov,
tým, že by sa mestský rozpočet odľahčil, či už z oblasti školstva, kultúry, kde by sa dalo sponzoringom. Pokiaľ sa týka samotného rozpočtu, ja osobne som za vyrovnaný rozpočet, nepáči sa mi, že máme prebytočný, a pokiaľ sa týka tých prebytkov, v prvom rade by som ich investoval do dezolátneho stavu chodníkov, ktoré znepríjemňujú život Malašanom. Ďakujem za vašu odpoveď. Pán Halcín, ktoré projekty v meste považujete za úspešné a ktoré za neúspešné za posledné roky? No tak vzhľadom na kvalitu životného prostredia a života všetkých Malačanov, okrem tých 6 častí, je to určite kanalizácia, ktorá významným spôsobom odľahčila životné prostredie. Mala by sa kanalizácia ďalej rozširovať do ďalších štvrtí? No jednoznačne áno, myslím si, že žijeme v 21. storočí a vykonávať potrebu niekde do kadibudky už asi nie je náležité. A skade by malo prísť viac peňazí do mesta, okrem fondov? No, v prvom rade je to integrovaný regionálny operačný program 2014-2020, ale uvedomme si, že je to avizované obdobie, ktoré je asi jedno z posledných výhodných, takže o to sa bude rvať doslova celé Slovensko, nie len Bratislavský kraj a nie len naše mesto. Samozrejme sú tu aj ďalšie mechanizmy, ako je norský a švajčiarsky mechanizmus, to je samozrejme. A druhá vec je tu cezhraničná spolupráca, ktorú musíme využívať veľmi často. Pozrite si pred mestským úradom, koľko máme tabuľ našich partnerských miest a v koľkých mestách toto zastupiteľstvo napríklad bolo a koľko miest bolo v Malackách. Ja to osobne neviem doslova a bol som tu 4 roky v zastupiteľstve. Ďakujem vám za vašu odpoveď. Ja by som mohol ešte, môžem doplniť? Ideme asi na ďalší okruh, pán Walter. Možno na záver bude ešte priestor na voľnú reč. Môžete využiť priestor. Snažíme sa o rovnaký časový priestor pre všetkých kandidátov. Samozrejme dúfam, že tolerujete, že tu je 5 sekúnd plus minus, lebo aspoň nechám dokončiť vetu každého z vás. A ďalšia téma sa týka oblasti, ktorá je veľmi zaujímavá pre nás ako členov občianskeho združenia. A rovnako, ja som podnikateľ, čiže rovnako ma zaujíma aj rozvoj podnikania v meste. Je to téma rozvoj podnikania občianskeho sektora. Dovolte na začiatok 3 rýchle otázky. Za prvé, ste spokojní s činnosťou a výsledkami podnikateľského inkubátora? Ďakujem za vašu odpoveď. Druhá otázka. Podporili by ste zriadenie komisie pre rozvoj podnikania v meste? Ďakujem. A tretia otázka. Plánujete presadzovať zmeny grantovej a dotačnej politiky voči občianskym združeniam? Zmeny, dobre, ďakujem. Dobre. Prvá otázka pre pána Hríhu. Čo spravíte pre podporu podnikania v meste? V prvom rade mesto musí podnikateľov prizvať, nie pozerať na ne cez prsty. V druhom rade každý jeden podnikateľ v meste musí mať férové podmienky a rovné podmienky. To sa týka stavebného úradu, to sa týka aj prístupu k projektom a nehovoriac o poslednej pandorínej skrinke, a to je verejné obstarávanie mesta. Ďakujem. A podotázka pre vás. Aká je podľa vás úloha spolkov občianskych združení, kde vidíte možnosti pre spoluprácu s mestom? Tie činnosti, ktoré občianske združenia dokážu vykonávať efektívne, si myslím, že mesto by nemalo duplicitne vykonávať tiež, ale naopak by malo podporiť. Takto vieme urobiť spoločný projekt napríklad s občianskym združením Majme srdce na príprave budovania nového útulku pre psov. A ešte možno jedna osobnejšia otázka. Ste členom občianskeho združenia a ľudia pre Malacky, akým spôsobom v prípade, že budete zvolení, to bude pokračovať vaše členstvo? Tak ja som aj v súčasnosti nebol členom alebo teda vo funkcii v žiadnom orgáne, manrádový člen, čiže budem sa zapájať či už ako primátor, alebo ako aj naďalej občan v normálnych projektoch, ktoré realizujeme. Ďakujem za vaše odpovede. Pán Peťko, pár otázok pre vás. Aké firmy by ste pozvali do priemyselno-technologického parku? Aké firmy? Aké firmy by ste tam pozvali ako primátor? Do technologického parku. Do priemyselného parku, prevažne. Myslím, že ich tu máme dosť, ja si myslím už firiem. Točí sa tu stále okolo jednej veľkej firmy, len tá na to nemá priestor, Brno ho odmietlo. Toto by bolo možno jedna firma, ktorá by dokázala pozvihnúť aj finančne mesto na nejakú inú úroveň. Ďakujem. A prihlásili ste sa, že by ste zmenili dotačnú politiku mesta voči organizáciám? Akým spôsobom? Dotačná politika mesta, veľa ohlasov je, že niekto dostal, niekto nedostal. Ja si myslím, že tam treba stanoviť jednoznačnejšie kritériá, než ktoré sú. Napríklad?
Napríklad. Podpora športu, vieme, že niektoré mládežnícke organizácie dostali väčší príspevok ako druhé a je tu taký, by som povedal, neférový boj. Neviem, by ste radšej rozdelili viac menších dotácií ako niekoľko málo väčších? Nie, určite nie. Je tu treba začať efektívnejšie riešiť tieto veci. Treba na to pozerať trošku možno z iného pohľadu, ako sa na to pozerá. Ďakujem za vaše odpovede. Pán Walter, aké firmy by ste radi videli v priemyselno-technologickom parku? No, veľmi by som rád videl tady firmy s pridanou hodnotou a nie to, čo doteraz je Malacká. Či sa to podarí, to neviem teraz povedať, ale určite chýbajú tu na takéto firmy, jednak z dôvodu aj toho, že ten intelektuálny potenciál, ktorý máme tu v Malackách na okolí, by sa dal využiť. I už aj s ohľadom na to, že keď sa tu hovorí o blízkosti Bratislavy a tak ďalej, si myslím, že Bratislava je preplnená niektorými firmami a mesto by malo účinnejšie hľadať spôsoby, ako sa dotiahnuť tieto firmy. Z hľadiska ekologického, životného prostredia a tak ďalej, aj kultúry, práce a v neposlednom rade takáto firma, ktorá má veľkú pridanú hodnotu, je zaujímavá aj z hľadiska zárobkovej činnosti a čo prináša aj istoty mladým ľuďom do budúcnosti. Ďakujem. Ešte som vám chcel dať otázku k občianskym združeniam. Možno jednou vetou, kde vidíte ich? No, občianske združenia mám za to, že treba im venovať pozornosť a treba ich pritiahnuť do mesta. A myslím si, že nové zastupiteľstvo a nové vedenie mesta by ich malo veľmi zaangažovať v komisiách pri mestskom zastupiteľstve a obdobným spôsobom. V každom prípade podporujem tieto veci. Ďakujem vám za odpoveď. Pán Halcín, aké firmy by mali prísť do priemyselno-technologického parku Malacka? No tak ako ste povedali, presne technologické. Máme tu dosť kablikární už v okolí. Takže mali by to byť firmy, ktoré naozaj budú vyrábať pridanú hodnotu a majú možnosť zamestnávať veľmi šikovných ľudí. Ako by ste zatraktívnili inkubátor pre podnikateľov Malacka? No hlavne by to mal byť inkubátor. Keď inkubátor je o tom, že tam začínajú nové firmy a nesedia firmy, ktoré tam už majú dlhé skúsenosti. Ďakujem. Podnikali ste niekedy v minulosti? Nie, nemal som túto príležitosť, pracujem v štátnej správe, tak ako som to uviedol, takže nie, nepodnikal som. A boli ste v minulosti členom nejakého občianskeho združenia, prípadne ste členom? Nie len v minulosti, som aj dnes, som členom občianskeho združenia Folklór bez hraníc, čiže kultúra. Ďakujem. Máme jediné internetové folklórne rádio na Slovensku. Môžete ešte adresu povedať? www.jankohradsko.sk. Ďakujem pekne. Ako by sa mala zmeniť dotačná politika mesta voči občianskej združenia? Nuž, tak tu by sme strávili asi trošku dlhší čas. Neviem, či niekto žiadal už dotáciu v rámci mesta z občianskych združení, ale predstavte si, že keď idete žiadať, musíte poslať 50 stranový elaborát. Toto musí skončiť, tieto žiadosti musia byť jednoduchšie, tieto organizácie musia vykonávať svoju činnosť a nie byrokraciu. Ďakujem pekne za vašu odpoveď. Pán Novota, aké sú vaše aktivity v oblasti občianskeho sektora? Vieme, že ste aktívni. Tak aké sú moje skúsenosti s týmto? Kto si pozrie našu stránku Malackého skrašľovacieho spolku, tak zistí, ako sa účastňujem na aktivitách. Čo by ste zmenili v inkubátore podnikateľskom? V inkubátore? No veľa. Inkubátor bol postavený práve pre tých začínajúcich podnikateľov, ktorí tam mali mať prenaté priestory za výhodných podmienok. Ani jedno, ani druhé nefunguje. Aké firmy do technologického parku, do priemyselno-technologického parku? Určite nie firmy, ktoré nám likvidujú životné prostredie, likvidujú naše lesy na okolí. Čiže v prvom rade by to boli firmy, ktoré by dodržiavali striktne ochranu životného prostredia. A bol by som rád, keby to boli firmy zamerané na vývoj a výskum. A čo preto môže spraviť primátor podľa vás? To, čo nám aj terajší primátor sľuboval 16 rokov dozadu, že tu budeme mať Silicon Valley. Takže treba sa ho spýtať. Ďakujem za vašu odpoveď. Ďakujem. Ešte pripomínam, že stále ešte môžeme zozbierať niekoľko otázok z publika, aj keď nevieme garantovať, že všetky budú zodpovedané, ale budeme niektoré z nich žrebovať. Čiže poprosím vás, ak ešte máte otázky, tak odovzdajte. Ďakujem.
Naša 7. téma sa týka kráľovstva nášho budúceho primátora, a to Mestského úradu a jeho ďalších organizácií v pôsobnosti. Takže opäť na úvod niekoľko rýchlych otázok. Je podľa vášho názoru budova Mestského úradu vyhovujúca pre svoj účel? Ďakujem. Prečo tam potom sedí ten Mestský úrad? Keď je to taká zhoda. Ako nový primátor budete plošne iniciovať výberové konania na riadiace pozície v mestských organizáciách? Výmenu vedení organizácií cez výberové konania nové? Nových, či myslíte čo terajších výmen? Áno, výmenu. Do budúcna, áno. Či výmenu terajších? Áno. Otázka položená tak, že chceme vymeniť ľudí, alebo ako ich budeme obsadzovať nové posty? Terajších, alebo ako? Terajších, dobre. Dobre, terajších a do budúcnosti obsadzovať cez výberové konania. Dáme pod otázku, ak dovolíte. To je ďalšia otázka. Áno, to je ďalšia otázka, aj keď nebola tam tá tretia. Cez výberové konania, lebo ja som považoval za samozrejme, že sa obsadzujú posty cez výberové konania. Aj keď možno to samozrejme nie je doteraz. Práve preto nerozumiem, že ste sa pýtali všetci. Dobre, ďakujem. A tretia otázka, nemusíte odpovedať samozrejme menom, ale máte už vybraného prednostu Mestského úradu? Prípadne svoju preferenciu na tohto človeka? OK. Dobre, takže stále máme všetci šancu, tak by som zopakoval. Kto vie, že áno, tak nech napíše. Dobre. Prvá otázka pre Juraja Říhu. Ktoré služby mesta by mali byť elektronické a v akom horizonte? Mestský úrad v súčasnosti implementuje projekt elektronizácie, ten bude prebiehať do roku 2016, čiže tá paleta služieb, ktoré sú nastavené, v konečnom dôsledku by mal občan vybaviť tú základnú agendu elektronicky. A čo by ste spravili pre lepšiu motiváciu zamestnancov mesta? V prvom rade Mestský úrad a zamestnancov treba spojiť, nerozdeľovať, treba im vytvoriť priaznivé podmienky pracovné, čo znamená to, čo práve ste sa aj pýtali v otázke stavu budovy Mestského úradu. Nemôže sa stávať, že v Mestskom úrade je v zime zima a v lete teplo. To, čo však myslím, že pre Mestský úrad a pracovníkov je kľúčové, z hľadiska motivácie, je potrebné zaviesť hodnotenie aj samotnej kvality práce Mestského úradu. Tu je jediným indikátorom spokojnosť občana. Nemôže sa stať, aby občanom mestu ľahostajný a aby sa tu objavovali listy, že občan sa dožaduje nápravy svojho problému 4 a viac rokov, čo sme sa stretli. Ďakujem za vaše odpovede. Pán Novota, aké máte názor na fungovanie mestských médií a ako vidíte ich budúcnosť? Tak mestské médiá musia byť v prvom rade objektívne. Ich budúcnosť je potrebné mať mestské médiá, ale nesmia občania pociťovať, že sú im podsúvané len určité druhy informácií. Akým spôsobom budete presadzovať svoje priority v mestskom zastupiteľstve? Prípadne koľko zvoliteľných kandidátov vás podporuje? Ja už som sa pred 4 rokmi presvedčil o tom, že nie všetci, ktorí vás presvedčujú o tom, že vás podporia, v skutočnosti vám tú podporu dajú alebo vôbec k tým voľbám idú. Takže tie počty človek musí naozaj brať s rezervou. A tá prvá časť otázky, poprosím ešte raz, bola aká? Akým spôsobom budete presadzovať svoje priority? Aha, áno. Tak každopádne s poslancami v mestskom zastupiteľstve je potrebné spolupracovať. Viem si predstaviť stretnutie aj neformálne s poslancami, kde môžeme prediskutovať jednotlivé témy. Kto čítal môj program, takisto vie, že chcem zriadiť poradné orgány primátora. Ďakujem pekne za vašu odpoveď. Pán Walter, aký máte názor na fungovanie mestských médií, ako ich vidíte v budúcnosti? No, tak mestské médiá by mali skutočne objektívne a pravdivo informovať občanov a myslím si, že ďaleko vo väčšej miere zaangažovať v takej miere, aby občan mal také informácie, aby ich mohol vyhodnocovať. Ďalej, médiá by mali zaangažovať občana aj v tom,
viac iniciatív, že prizývať občana do práce samotného mesta, aby sa zúčastňoval, oboznamovať ho s problémami mesta a pokiaľ sa týka médií, samozrejme tu má veľkú úlohu jednak Malacký hlas, aj Malacká televízia a prostredníctvom týchto médií mi ide o to, aby skutočne tá samospráva bola, že si ju my, občania, spravujeme. Ich úlohou, aby som povedal, prioritou je, aby dokázali zmobilizovať občana, aby sa podielal na správe verejných vecí. Ďakujem pekne za vašu odpoveď. Pán Peťko, čo by ste spravili pre motiváciu zamestnancov mesta ako nový primátor? No určite by som nechodil po kancelárii a nerozosmieval ich, určite to. Každý jeden zamestnanec vie, prečo tam je a vie, čo si má plniť. Motivovať treba každého jedného zamestnanca. Zamestnanec, ktorý príde do práce a je už nahnevaný na celý svet, určite nedobre komunikuje s prípadnými ľuďmi, ktorí prídu za ním s nejakou prosbou, žiadosťou a neplní si celkovo svoje úlohy. Je treba určite nastaviť systém tak, aby zamestnanci mesta prichádzali do práce s radosťou a boli hrdí na to, že robia to, čo robia. Ďakujem. Akým spôsobom budete presadzovať svoje priority v mestskom zastupiteľstve a ako podporou poslancov rátate? No, keď ste si všimli, počas celej mojej kampane nevystupujem sám. Vystupujem ako skupina hrdí Malačania, pretože myslím si a osobne, že primátor bez poslancov neznamená na meste vôbec nič. Potom dochádza k takým žabomyším vojnám, ako boli za ostatné roky. Ďakujem za vašu odpoveď. Pán Halcín, áno, ste na rade. Čiže akým spôsobom budete presadzovať váš program? Demokraticky spolupráci s celým mestským zastupiteľstvom. A v ktorých kruhoch by ste hľadali podporu najmä? Pokiaľ myslíte politické alebo iné, tak vo všetkých určite toto mesto už malo dosť rozdeľovania. A čo by ste spravili pre motiváciu mestských zamestnancov? No, nad tým som rozmýšľal celý čas. Takže častejšie športový deň. Možno tie kurzy sebeobrany by sa obrátili proti vám? To možno neskôr. Nebojte, chodím aj ja. Ďakujem. A čo mestské médiá? Ako vidíte ich budúcnosť, prípadne úlohu? No, na to som sa chystal celý čas. Pani Bubelová, je tu niekto z mesta? Takže určite by mestské médiá mali chodiť častejšie vo väčšom na takéto akcie a na všetky akcie, nie len na tie, na ktorých pozveme, prípadne tam, kde chcú konkurovať iným portálom, ktoré sú v meste. Ďakujem za vaše odpovede. Vy ste veľmi struční. Ďakujem. Prípadne, ak majú diváci ešte nejaké otázky, teraz je posledná príležitosť ich odovzdať. Čiže sa prosím prihláste, ak máte nejakú otázku ešte, ktorú môžeme zaradiť do vrbovania. Ďakujem pekne. Posledný okruh sa týka vedenia kampane a priorit kandidáta. Na začiatok, tuto nemáme tu hlasovanie cez lístky, lebo sú to príliš otvorené otázky. Dostanete však trošku viacej času, čiže bude tu trošku viacej voľnosti. Budú tam 4 otázky rovnaké pre všetkých kandidátov. Poprosím ďalší slajd. Prvá otázka pre pána Waltera. Kandidujete ako nezávislý kandidát. Boli ste niekedy členom politickej strany? Akej? Je to otázka od nášho čitateľa? Áno, kandidujem ako nezávislý kandidát. Nezávislý kandidát som skutočne nezávislý. Nepožiadal som o podporu žiadnu politickú stranu, ani občianske združenie, ani žiadneho iného sponzora. Boli ste členom nejakej politickej strany v minulosti? Áno, bol som členom Komunistickej strany Slovenska do 90. rokov. Ďakujem. A koľko stoja vaše predvolebné aktivity za posledné 3 mesiace, pretože obdobie kampane je posledné 2 týždne? Moje asi sú najskromnejšie zo všetkých kandidátov a som si to prepočítal, 136 € a 60 centov. Teraz ma stále. Ďakujem. A tretia otázka, v čom ste zmenili názor počas kampane? Nezmenil som, ja nemením názory, som otvorený, čestný človek a slušný a názory zásadne nemením. A štvrtá otázka, posledná, čo považujete za prioritu počas vášho pôsobenia v úrade? Tak samozrejme vo svojom programe mám
oblasti, či už je to rozvoj mesta, oblasť kultúry, školstva, sociálne veci. Okamžite by som riešil tie nešťastné chodníky, cesty. Ďalej ide mi o dobre fungujúcu, spravodlivú a slušnú samosprávu, lebo to je veľmi dôležité. Občan musí odchádzať z mesta spokojný. Ide mi o to, aby tam bol aj dobrý pracovný kolektív. Ja si myslím, že súčasne na meste je fundovaný, referenti sú slušní ľudia. Samozrejme, nemohol by som tolerovať úlety a s tým, že by vznikli nejaké problémy, nejaké, že by si zamestnanci neplnili. Samozrejme, som absolútne nulová tolerancia, pokiaľ sa týka korupcie. Ďakujem pekne za vašu odpoveď. Myslím, že to je jasná priorita. Pán Novota, rovnaké otázky pre vás. Kandidujete ako nezávislý kandidát. Boli ste niekedy členom politickej strany? Prípadne akej ste členom? Vždy som kandidoval či už na post poslanca alebo primátora ako nezávislý a nikdy som nebol členom žiadnej politickej strany ani nejakého podobného združenia. Koľko stoja vaše predvolebné aktivity? Videli sme vás, že máte na aute pekný billboard. Priznám sa, nepočítal som to, ale určite 2000 eur to neprekročí. A z akých zdrojov financujete? Zatiaľ financuje všetko z vlastných. Ďakujem. A v čom ste zmenili názor počas kampane? Nezmenil som názor. Dobre. A čo považujete za prioritu počas vášho pôsobenia v úrade? Tak ja vymenujem len jednu, lebo je to priorita. Nebudem vymenovať celý svoj program. Pre mňa je najdôležitejšie, až by som sa stal primátorom, vytvoriť partnerský vzťah medzi mestom a občanom a mestom a podnikateľským subjektom. Musíme vybudovať vzťah vzájomnej úcty a dôvery. Len takto dokážeme dosiahnuť ciele, ktoré ľudia očakávajú. Ďakujem vám za vaše odpovede. Pán Halcín, rovnaké otázky pre vás. Boli ste členom nejakej strany alebo ste členom nejakej strany? Nie, nebol. Neboli ste? A koľko stoja vaše predvolebné aktivity a z čoho ich financujete? No, to bude vedieť moja žena lepšie, je účtovníčka. V každom prípade nezrekonštruoval som, nedokončil som barák, ktorý sme si kúpili na Rádku, takže fasáda ma bude čakať až na budúci rok. Áno, ďakujem. Nepočul som síce všetko, ale verím vám. Snažil som sa. A v čom ste zmenili názor počas kampane? No, tu som vážne rozmýšľal a poviem jednoduchú vec. Na niektorých ľudí. Dobre. A čo považujete za prioritu počas vášho pôsobenia v úrade? Slušnosť a skryť intrigy tam, kde majú byť a nie tam, kde nepatria. Chcete ešte niečo dodať? Boli ste veľmi struční. Tomuto všetko. Ďakujem pekne za vaše odpovede. Pán Žiha, rovnaké otázky pre vás. Kandidujete ako nezávislý, boli ste niekedy členom strany, prípadne ste členom niektorej strany politickej? Kandidujem ako občiansky kandidát bez kontroly politických strán, nebol som členom žiadnej politickej strany. A koľko stoja vaše predvolebné aktivity a z akých zdrojov ich financujete? Tým, že kandidujem v spoločnosti aj kandidátov na poslancov, čiže nebudem uvádzať číslo len svoju kampaň, ale poviem súhrnú. Zatiaľ nemám teda spočítané ešte výdavky po poslednej akcii, ktorá bola v sobotu, ale mali by byť výdavky na úrovni zhruba 5700 eur. Financujem ich z vlastných zdrojov, čiže áno. Čiže vy financujete celú kampaň, celé kandidáty? Áno, považujem to za základ aj jednak nezávislosti a preto som aj odmietol akúkoľvek podporu. Ďakujem. V čom ste zmenili názor počas kampane? Názor ani nie, ale skôr očakávanie. Myslel som, že táto kampaň bude o tom, ako predstavíme jednotliví kandidáti priority program. Ja som svoj program zverejnil, snažím sa počas celej kampane vysvetľovať a moje očakávanie bolo, že kandidáti kandidujú za niečo, nie proti niekomu. Ďakujem. A čo považujete za vašu prioritu počas pôsobenia v úrade, ak budete zvolení? Priority som si udal a zverejnil, je to 8 prioritných tém môjho volebného programu, s tým, že ak by som prešiel, ľudia by mi dali dôveru vo voľbe primátora, chcel by som, a je to asi očakávané, že by sme počkali na výsledky aj voľby poslancov, pretože chcel by som sa oboznámiť s programmi tých poslancov, ktorí prešli do mestského zastupiteľstva, pretože to budú spoločné priority, takže chcel by som realizovať aj priority poslancov. Ďakujem za vaše odpovede. Pán
Pán Peťko, rovnaké otázky pre vás. Kandidujete ako nezávislý kandidát. Boli ste niekedy členom strany, prípadne ste teraz členom strany? Nebol som nikdy členom strany, nikdy som to nestihol. Bol som v strane, v policajnom zbore, takže tam sme to nemohli. Koľko stoja vaše predvolebné aktivity za posledné 3 mesiace a z akých zdrojov financujete? Tak myslím, že jediný tu viem jednoznačne zdokladovať všetky finančné náklady, ktoré ma stáli s touto kampaňou, a pri tých sumách, čo tu počúvam, sa mi to zdá až divné, lebo necítim sa, že by som bol tak moc viditeľný, a minul som spoločne, sme sa vyskladali teda s ostatnými kandidátmi, hrdými Malačanmi, a celá kampaň nás vyšla 12 775,58. A poviem na rovinu, cítim sa ako chudobný príbuzný, a preto je mi divné, že moje 4 billboardy a podobné veci. No, neviem, aj som vyzval, aj prostredníctvom mailu, okrem pána Waltera, čo tu sedí, aby zverejnili takým istým spôsobom ako ja financovanie kampane. Viem, že nemajú na to, nemusia mať povinnosť, ale v zmysle paragrafu 181 z 2014 od júla 2015 budú mať povinnosť toto isté urobiť, čo som urobil ja. Preto ich opätovne vyzývam, aby zverejnili tieto svoje náklady. Ďakujem. V čom ste zmenili názor počas kampane? Čo vám to dalo? Nezmenil som názor v ničom. Ľudia sú príjemní, usmevaví, každý vám slúbi to, čo chcete. Čo považujete za vašu prioritu počas pôsobenia v úrade? Moje priority sú dané spoločne s ostatnými hrdými Malačanmi v našom programe, je zavesený na Facebooku, prezentujeme ho všade, nemení sa v ňom opakovať. Priority sú jasné, veselé, príjemné mesto, kde sa dobre žije. Ďakujem za vaše odpovede. Ešte vysvetlím, že niektoré z týchto otázok sú vlastne otázky, ktoré sme zozbierali z formulára, rovnako tá o financovaní kampane a rovnako tá o politickej strane, čiže toto sú otázky, ktoré zazneli z radou verejnosti. Ja som sa tiež chcel spýtať na ten zmenený názor, lebo som mal pocit, že počas tej volebnej kampane, ktorú väčšina kandidátov prezentuje ako kontaktnú, že vlastne tí voliči majú nejaký vplyv na tých kandidátov, čiže ten vplyv vlastne uvidíme možno v úrade neskôr. Ďakujem. Týmto sme uzavreli 8. tému. Na rad prídu otázky, ktoré zazneli, či už cez kontaktný formulár, alebo z publika teraz. Ešte možno vysvetlím ten proces. Pán sa ma prišiel opýtať, že čo tam robí Mároš Trnka s tými otázkami. Tak nie, on ich tam nedopisuje ani ich nevyhadzuje. Iba sa ich snažil roztriediť podľa jednotlivých kandidátov, aby sme vedeli vyberať. Prípadne môžeš povedať? No jasne, lebo na začiatku boli pokyny, že návrh treba napísať, ak to je otázka pre konkrétneho kandidáta, tak návrh bolo treba napísať jeho meno, a nie všetci tak urobili. To znamená, ak to bola všeobecná otázka, tak malo tam byť napísané pre všetkých, ak to bola konkrétneho kandidáta, tak malo tam byť meno, aby sme náhodou nevyťahli 10 otázok pre jedného kandidáta, a ostatní by potom nemali vlastne šancu reagovať. Tak preto vlastne sa to bude riešiť tak, že konkrétne otázky budú obmedzené na, teda ak je konkrétna otázka na osobu, tak neviem, či jednu alebo dve otázky. Možno dve otázky by sme vybrali. Niektorí nemajú toľko, tak dostanú. Tento čas sme ušetrili vďaka tomu, že niektorí kandidáti sa vzdali svojho priestoru a neprišli dnes. Rovnako nebudú vlastne uvedení v tom výstupe. Nech sa páči. Aha. Dobre, myslím, že nie, lebo vlastne toto, ako som na začiatku povedal, tak toto podujatie organizuje naše občianske združenie a stanovili sme si určité pravidlá v podstate s mestskými médiami a nespolupracujeme týmto spôsobom, takže budú zverejnené. Aha. Dobre. Ďakujem za tú poznámku. Do budúcnosti o 4 roky to budeme zvažovať, ale musíme sa zosynchronizovať s vydaním Malackého hlasu zrejme. Ak dovolíte, tak by sme položili teraz niekoľko otázok, ktoré sú, ktorých je najviac. Myslím, že je to značne s prevahou, ako pán kandidát Žícha má najviac otázok. Tak môžeme začať ním teda. Niektoré boli adresované aj dvom. Nech si zoberie mikrofón. Tak tie necháme nakoniec ešte povedať.
všetky otázky kedykoľvek aj po skončení, ak bude potreba. Všetky možno osobne, ale my máme kino prenajaté na 2 hodiny, takže by sme museli viac platiť potom. Aj, ale my nie sme mestská organizácia. Takže otázky v poradí, ako boli vyžrebované. Prvá otázka. Pán Žiha, prečo presadzujete parkovaciu politiku tak, ako je, keď sa stretla s nesúhlasom, je nedomyslená, je v rozpore so štruktúrou, ktorú presadzuje Slovenská parkovacia asociácia? Máte 60 sekúnd. Veľmi stručne. Parkovacia politika nebola schválená až konečným aktom, a to je všeobecné záväzné nariadenie, ktoré určí jednotlivé časti, ktoré sú v tejto koncepcie, až vtedy je možné povedať, že niečo záväzné. To, čo som ja sa vyjadril, tak ako je koncepcia je pripravená, tak rieši viacero otázok. To je viac ako 60 sekúnd, aby som rozobral, prečo jednotlivé časti áno, nie. V zásade poviem, som za to a vyjadril som sa tak aj verejne, počas aj otázok, ktoré som dostával, a to je to, aby mesto najskôr rozfázovalo vôbec projektovú dokumentáciu, ktorú má, a to je, aby spustilo reguláciu parkovania v centre mesta. A to môžete brať ako verejne dané slovo. Predtým, ako bude parkovacia politika predložená novému mestskému zastupiteľstvu, zvolám verejné zhromaždenie obyvateľov, aby samotní obyvateľi sa vyjadrili s tým, že ja osobne mám problém, aby bolo spustené regulovanie parkovíska v sídliskách. To som sa vyjadril a to je moje slovo. Ďakujem pekne za túto odpoveď. Druhá otázka, ktorá už čiastočne bola zodpovedaná, ale neviem, či vy ste sa dostali k slovu. Ako by ste riešili tranzitnú dopravu? Tranzitnú dopravu treba rozlíšiť na 2 časti. Prvá je tranzitná doprava nákladná a osobná. Malackí majú problém jednak s prvou tranzitnou, tu je možné riešiť len vybudovaním diaľničných kolektorov a spojiek, ktoré sú od Veľkých Levár, to je tá severná časť. Tu však ja osobne nedokážem slúbiť, že vybudujeme obchvat, ak by som aj prešiel, za 4 roky. To je proste nereálne. Odhadované náklady sú asi 4 milióny eur. Čo znamená, že ponúkam skôr, aby sme nečakali a aby sme začali pripravať projektovú dokumentáciu a samotné aj otázku vlastníctva pozemkom. Bez toho akýkoľvek primátor, ktorý príde na Slovenskú správu ciest, ktorá je jediná zo zákonov, ktorá je investorom takejto stavby, má situáciu uľahčenú. A čo sa týka osobnej tranzitnej, tu je niekoľko jednoduchých drobných opatrení, čo sa týka napríklad prestavby križovatiek v centre mesta, otázka napríklad dobudovania cestných spojok medzi cestou mládeže, Štúrovou a tak ďalej. Je mnoho opatrení, ktoré vieme zaviesť. Ďakujem za vaše odpovede. Dobre, poprosím o... Druhý najčastejšie meno tu nie je zatiaľ. Pán kandidát Rusňák. Pán kandidát Rusňák, dobre. Tak tie odložíme do archívu. Alebo jednu, ktorú dáme. Takže otázka znie, pán Halcín, máte súhlas majiteľov nehnuteľností na sídlisku Juh, kde ste umiestnili billboard? Viete, že ste týmto konaním znemožnili možnosť reklamácie prác na tejto nehnuteľnosti? Nie je to tak. Konštrukcia je vybudovaná spoločnosťou, ktorá tam bude mať reklamu a ktorá má súhlas. Takže áno. Majiteľia bytov nemali ale o tom absolútne žiadnu informáciu. Majiteľia bytov, alebo ja som teda oslovený domovými dôverníkmi. Nie všetkými majiteľmi bytov. A oslovení. Dobre. Ďakujem za túto odpoveď. Druhá otázka, možno trošku širšia. Je pravdou, že Smer SD vám stiahol podporu a vyjadril ju pánovi Rusňákovi, a vy ste presviečaní, aby ste kandidatúru v jeho prospech stiahol? Sú to určité fámy, ktoré sa šíria po meste. Ja to robím inak. Peter, môžeš to vysvetliť? Dobre. Takže dvakrát som mal
som bol podporený stranou Smer, teda okresnou organizáciou, aby to bolo jasné, členmi okresnej organizácie. Uchádzal som sa o podporu všetkých politických strán a nie len politických strán, lebo som presvedčený, že toto mesto sa musí spájať aj naprieč politickým spektrom. Aj naprieč. To je jedna vec. Na tretíkrát som na základe určitých okolností požiadal pána predsedu okresnej organizácie, aby zvolal okresnú radu, dobre hovorím, tuším, a tam som sa z určitých dôvodov, ktoré tu nebudem rozvádzať, vzdal tejto podpory. Čiže ste to inak interpretovali, ako bola tá otázka? Teraz nerozumiem, ako inak. Pýtali ste sa, či mi Smer odobral podporu. Čiže nie je to tak, že ste niekým presvedčení a tak ďalej. Zdal som sa jeho. Je to pravda. Dobre, ďakujem za toto vysvetlenie. Dáme prednosť sedinám. Je tam iba jedna otázka vlastne pre doktora Waltera s tým, že... Môžete si vyťahnuť jednu z tých všeobecných. Ja som mu uľahčil situáciu. Dobre, prvá otázka. Nemyslíte si, že váš pomerne vysoký vek by mohol byť prekážkou pri výkone funkcie primátora? Vidíte, že som ešte mladícky, svieži, nevidím dôvod, ale celkom vážny teraz. Vážení Malačania, ja sa uchádzam o zvolenie, neuchádzam sa o menovanie do funkcie. A to je veľký rozdiel. Funkcia znamená pre mňa nástroj, ako by som chcel posunúť Malacky dopredu. Chcem, aby niečo v Malackách zostalo pekné. To bol motívom, prečo som išiel. Opakujem, že uchádzam sa o zvolenie, nie o žiadne menovanie a si myslím, že vek nie je rozhodujúci. Ja vám čo poviem, mňa baví história, veľa Malačanov to vie. Keď sa pozriem do histórie a do Nemecka po druhej svetovej vojne, ako vyzeralo, kto dal Nemecko do poriadku? V akom stave bolo? Človek, ktorý išiel do politiky a mal 76 rokov. Odpovedzte si, kto to asi bol. A pôsobil v nej do 90-ky. Nechcem tým povedať, že ja budem pôsobiť do 90-ky. Ale skúsenosti životné spojiť s mladíckým elánom je veľmi dôležité a je to ideálne. Len toľko. Chcel by som tiež privítať pána Rusňáka, ktorý bohužiaľ zmeškal väčšinu dnešného programu. Neviem, aký ste chceli povedať pár slov. Ďakujem veľmi pekne. V prvom rade sa chcem ospravedlniť aj túto kandidátom, aj všetkým ľuďom, ktorí prijali toto pozvanie na diskusiu za svoje meškanie, ale mali sme radu riaditeľov v Nitre, idem rovno z rady riaditeľov, ospravedlňujem sa všetkým, ale v prvom rade ja stále vykonávam funkciu riaditeľa organizácie, čiže vykonávam si ju zodpovedne a hlavným bodom dnešnej porady bolo uzavretie rozpočtu na rok 2014 a schvaľovanie návrhu na rok 2015, čiže pristupujem k tomu tak, že som síce jeden z kandidátov, ale nikto nevie, kto sa stane novým primátorom, čiže musím pristupovať aj k svojim zamestnancom zodpovedne, tak prepáčte to meškanie, ale kľudne tu zostaneme aj dlhšie, ak budú tie otázky aj po skončení diskusie. Ďakujem. Každému rád odpoviem. Ďakujem. Druhá otázka na pána Waltera, prepáčte, že som vás vyrušil. Je to taká otázka, ktorá je z polovice konštatovanie a z polovice otázka, ale možno s vašimi skúsenostiami dokážete vysvetliť. Prečo takí skalní poslanci mestského zastupiteľstva, ktorí sa oháňajú láskou k mestu, táto im trvá iba dovtedy, kým nezískajú vhodný stavebný pozemok? Keď ho niekto má, jeho láska k mestu končí. Čím by ste vysvetlili takéto počínanie niektorých poslancov, ktoré zaregistroval náš divák? No tak závisí to od slušnosti a charakteru každého človeka. Poznáme veľa prípadov, že skutočne niekto si myslí, že keď pôjde do mestského zastupiteľstva, že bude mať z toho výhody. Ja sa pohybujem v komunálnej politike v Malackách od 90. rokov v rôznych komisiách, či to bola bytová,
legislatívno-ekonomická spolu s kolegom Žíhom sme boli. Naposledy som bol v sociálno-zdravotnej komisii a si myslím, že aj post poslanca, nechcem sa tady zmenovať o poste primátora, to sú veľmi závažné skutočnosti, ale každý si musí byť vedomý toho, že musí túto funkciu vykonávať zodpovedne a jediný, komu sa zodpovedá, je občan. A kto si myslí, že chce byť poslancom alebo nejak zneužívať alebo využívať tieto veci, tak je na veľkom omyle. V prípade, že by ja som pôsobil na radnici, aby som sa niečo také dozvedel, aby niečo také spôsobil aj zamestnanec, tak okamžite končí. S takýmto predsa nemôžeme takéto neresti si dovoliť tolerovať. Je to neprípustné a táto otázka je ináč na mieste a možno si niekto predstavuje, že keď bude v zastupiteľstve, že možno sa bude snažiť nejak zvýhodňovať, ale je na veľkom omyle. Nikdy by som nedopustil takéto niečo, aby sa stalo. Ďakujem za vašu odpoveď. Máme ešte nejaké špecifické otázky pre pána Novotu a pre pána Peťka? Pána Rusňaka by som nechal nakoniec aspoň, aby sa trošku vydýchal. Evidentne sa ponáhľal. Dúfam, že ste neporušovali dopravné predpisy. Rýchlo. To je teda nápad. A to by koho to napadlo, že niekto môže... Tu je asi omyl, lebo to je otázka na pána Žíhu. Môžem odpovedať? Zase ten istý problém. Dobre, no, Pán Peťko, skúste bližšie vysvetliť, že pracujete v oblasti bezpečnosti. Môžete vysvetliť, prečo váš letáčik bol v obálke pána Rusňáka a máte dohodu o spolupráci. Čo si myslíte o novej fontáne? Som veľmi rád, že teraz pán Rusnák prišiel, síce som mu vypil vodu, ale neviem, ako som bol v jeho letáčiku strčený. A spolupráca je, samozrejme, vidíme sa tu asi 3., 4. krát iba na takýchto debatách, tak sme veľmi dobrí kamaráti. K tejto otázke fakt neviem, čo mám povedať. Ale... Dobre, a tam bol ešte podotázka, že čo si myslíte o novej fontáne? Možno. Nová fontána je strašne pekná, ale mne by sa páčila ako súčasť kruhového objazdu pri AFK. To je moje vyjadrenie, lebo krásne by to tam svietilo a podľa mňa by sa splnilo jedno aj druhé, by sa skúbilo efektivita aj ekonomika. Tým by sme možno pokazili radosť tým deťom, ktoré k nej chodia teraz. Že... Dobre, a druhá otázka. Všetkým sa sľubuje všetko. Je to reálne? Čo môžem slúbiť, ja to vám nikto nedá, to robí každý, si tak všímam. Ale ja sa snažím práve, že nesľubovať, ale myslím, že ozaj je to tak, každý sa tu snaží niečo predniesť, nejaké svoje plány, ale myslím si, že keď splní každý z nich, a ja to opakujem pravidelne, keď každý splní 10% z toho, čo slúbi, tak sa budeme mať strašne, ale strašne dobre. Ďakujem. Myslím, že pán Novota teraz je na rade. Inak možno sme týmito otázkami mali začať pre uvoľnenie atmosféry. Teraz mi to tak napadlo, tak poučíme sa z toho a o 4 roky to bude trošku lepšie. Dobre, pán Novota, veľmi negatívny obraz o Malackách vytvorila kauza družstevná. Akým spôsobom by ste ju riešili vy? No, na túto otázku som presne odpovedal v rádi Regina, kde som tam ubetoval kvantum času, že som to nesledoval a potom mi neostal čas na ostatné otázky. Takže môžem to zopakovať. Čo sa týka družstevnej, je to veľmi háklivá záležitosť.
Na riešenie tejto situácie mám dve riešenia. Jedno môžem prezentovať, druhé nie. To, čo môžem prezentovať... Sedíte medzi dvomi policajtami, tak musíte opatrne. To, čo môžem prezentovať, to som povedal aj v rádiu, je mi ľúto, že keď nám sľuboval pán Lipšic, že to porieši, dal tam policajtov, ktorí tam boli 24 hodín denne, boli tam kamery. Je mi veľmi ľúto, že nikto z občanov Malaciek tie zábery z tých kamier nevidel, aby si urobil vlastný názor na to, čo sa tam v skutočnosti deje. Ďakujem za vašu odpoveď. A druhá otázka pre vás. Prečo chcete všetci budovať všešportové haly a zimné štadióny, keď máme dosť druhov športov v meste a radšej podporiť a skvalitniť tieto? Je to vo vašom programe? Ja som to do toho programu nedával, ale poviem to na tomto verejnom fóre. Som presvedčený o tom, že Malackí mali veľkú šancu získať multifunkčnú športovú halu s ľadovou plochou, ktorá by slúžila aj pre kultúrne akcie. A to bolo v roku 2010, keď sa nevedeli v Bratislave dohodnúť, kde postaviť nový zimný štadión. Vtedy mohli Malackí prísť s ponukou, že majú štátny pozemok, to sú bývalé kasárne. Malackí sú dostupné od Bratislavy za 20 minút, čo je kratšie ako z jednej strany Bratislavy na druhú. Ale problém je v tom, ako túto halu udržať pri živote, ako ju financovať. Ja tu vidím jedine dve možnosti. Jedna je to, čo som povedal, multifunkčná hala, či je slúžiaca aj pre kultúru, ale druhá zásadnejšia, musel by tento štadión slúžiť ako domovský stánok niektorého ligového mužstva, ktorý by dokázal ufinancovať takúto veľkú finančnú záťaž. Naznačím ešte jednu vec. Toto bolo v minulosti. Pokiaľ by sme týmto smerom chceli, majú sa konať majstrovstvá sveta hokeji 2019 na Slovensku. Som veľmi rád, že takáto hala sa má veľká postaviť v Banskej Bystrici, lebo máme v Bratislave a máme v Košiciach, v strede Slovenska nám chýba. Ale ako náhle z nejakého dôvodu to krachne, tak za týchto podmienok Malackí musia byť pripravené ponúknuť túto možnosť. Ďakujem za vašu odpoveď. Teraz asi prichádza na rad pán Rusňák a ešte vás uvediem do témy. Teraz dávame dve otázky, ktoré boli položené priamo kandidátom. Poprosím vás, aby ste si vytiahli dve z nich, ja vám ich prečítam. A máte potom na odpoveď 1 minútu, tam dole beží časomier, ako ste si možno všimli. Takže otázka na vás, pán Rusňák. Ako by zneli otázky referenda o spoplatnení parkovania? Ešte raz, môžem tú otázku? Ako by zneli otázky referenda o spoplatnení parkovania? Ako by zneli otázky, lebo to je otázka. Tak jednoznačne, čo sa týka parkovania, ja som to uviedol vo viacerých diskusiách, že je vypracovaná štúdia. V Malackách vieme, že je problém s parkovaním. Včera som si to overil aj na sídlisku Juh, aj v centre mesta. Jednoznačne pri riešení otázky spoplatnenia, a som to uviedol a stojím si za tým, že by som využil nástroj samosprávy, a to je mienka vás občanov. Čo by ste sa pýtali? Kde by sme riešili možnosti či už spoplatniť alebo nespoplatniť, to by bola zásadná otázka. Potom možnosti odstupňovania s tým, že Malačania alebo miestni obyvateľia určite by mali mať v tomto referende možnosť nejakej úľavy, čo sa týka parkovania v centre, lebo vieme, že toto nám zaplňajú hlavne z okolitých obcí, keď idú železničnou dopravou do Bratislavy. A druhá otázka by smerovala, čo som sa včera dozvedel na Juhu, že je problém viacerých aut v jednom byte. Čiže tam som takisto povedal, že nechám to, aby sa vyjadrili tí ľudia, ktorých sa to bytostne týka. Ďakujem za túto odpoveď. A druhá otázka pre vás. Ako vysvetlíte podporu vašej kandidatúry od strany SNS, ktorá je poznačená korupčnými aférami a dištancujú sa od nej v Národnej rade všetky strany, aj Smer? Myslím si, že strana SNS v poslednej dobe
zažila rekonštrukciu strany, tak ako zažili viaceré politické strany. Čo sa týka všeobecnej podpory mojej osoby politických strán, tak nesmierne si podporu týchto strán vážim. Som nezávislý kandidát s podporou, to zdôrazňujem, s podporou politických strán, čiže nie som im nejako zaviazaný, ani nič odo mňa nemajú slúbené. Podporu politických strán považujem za dôležitú z toho dôvodu, že primátor mesta je politikom, nemôže byť nezávislý, čiže musí sa venovať, aj samotný zákon mu to určuje, že musí spolupracovať s politickými stranami, ktoré v danom meste pôsobia, ak nie sú extremistické a podobné veci. Podpora strany Smer je jednoznačná, nakoľko je to jedna vládna strana alebo jediná vládnúca strana. Podpora strany SDKU takisto si uvážim z toho dôvodu, že v súčasnosti hospodárujú BSK, čiže pán Frešo je členom SDKU, tam tiež je potrebná spolupráca s mestom a vyšším územným celkom. A čo sa týka strany Zelených Slovenska a strany SNS, 2016 sú parlamentné voľby, nikto nevieme, ako dopadnú, čiže naozaj si túto podporu vážim všetkých politických strán. Ďakujem pekne. Ďakujem vám za odpoveď. Ešte predtým, než pristúpime k záverečnému bodu nášho programu, a to je jednominútové vyjadrenie každého z kandidátov, výzva voličom, tak by som na pódium ešte raz pozval Vlada Handla, aby nám trošku odľahčil atmosféru, aby sa mohli kandidáti pripraviť a premyslieť si, čo chcú povedať svojim voličom, ako ich budú mobilizovať. Tak mám tu ďalšiu pieseň v záhračtine, tak ako vidím ja Malacký mojimi očami. No nie, to boh vie čo. A teraz som sa dozvedel, že vlastne mám šancu byť prednosta mestského úradu. Neviem, čo to obnáša, ale tak flek by to mohol byť dobrý celkom. Ty naše Malacky, doby vás nemie vrát, na pískoch staviané, môj dom je môj hrad. Pustíš sa nad jazdem a už to začína, nalevo obchodiak a vpravo malina, nalevo obchodiak a vpravo malina. A pohled dole je skutečne milý, tróni tam Lidl hned vedľa Billy, tróni tam Lidl hned vedľa Billy. Len co sa rozjedeš, už aby stál, nejaký hňub za most semafor dal, nejaký hňub za most semafor dal. Spravíš pár metrov od smíchu si tuhý, uprostred centra je semafor druhý, uprostred centra je semafor druhý. Ty naše Malacky, doby vás nemie vrát, na pískoch staviané, môj dom je môj hrad. Len co sa rozhledneš, sa otázka nacíska, proč sme dali centrum do prostrídka sídliska, proč sme dali centrum do prostrídka sídliska. Však to je naopak, chlapče môj premilý, len vďaka činžákom sme sa centra zbavili, len vďaka činžákom sme sa centra zbavili. Za benzínku do centra každý občan zbrojí, však nieco ohyzné tému v ceste stojí, však nieco ohyzné tému v ceste stojí. Posledná úprava, architekt kričí, dajte mi moc, synagoga bude ty naše Malacky, doby vás nemie vrát, na pískoch staviané, môj dom je môj hrad. A naša pýcha je, a to dobre víš, uprostred parčíka slovenský kríž, uprostred parčíka slovenský kríž. Dalo to hodne síl, možno aj potu, než sme ho vymohli od najslováka slotu, než sme ho vymohli od najslováka slotu. A toto všetko sú práce našej plody, abych nezapomniel, máme svaté schody, abych nezapomniel, máme svaté schody. Na nich sa modlíme, prosíme Boha, však len tí, co ostali múdri, vzali roha.
pekne za toto vystúpenie a veríme, že to nebude ako v závere tej pesničky, že po 4 rokoch nového primátora vezmú všetci múdri roha. Ako som už napísal našim kandidátom dopredu, mali šancu si pripraviť záverečné oslovenie pre voličov. V prípade, že chcete vstať, môžete vstať a môžete mať prejav k publiku. Začneme podľa abecedy od pána Halcina. Nech sa páči. Ja vám dám tento mikrofón, ak chcete vstať. Ak vám to nebude vadiť, budem sedieť. Teda, ak nebudeme chcieť predĺžovať čas. Som asi jediný, ktorý si neprečítal ten mail. Ale je to moja chyba. Takže, vážení Malačania, v Malackách žijem 12 rokov, to viete veľmi dobre. Nie som Malačan. Možno práve preto trošku vidím tie Malacky trochu iným pohľadom. Od roku 2008 realizujem aktivity na sídlisku Juh. To viete určite mnohí, určite nie všetci. Venujeme sa rôznym aktivitám od tých spoločenských, cez rôzne batôžkové bály, silvestre, akcie pre deti. Nakoniec MDD Malackách už dúfam, že aj na juhu si všimli aj ostatní, nielen na samotnom juhu. Venujeme sa deťom. Venujem sa profesne v oblasti bezpečnosti a v tejto oblasti sa cítim aj komfortne a chcel by som ďalej, samozrejme, aj v tejto oblasti rozvíjať aktivity. To, či si zvolíte tak alebo tak, je na vás. Nešiel som do tejto kandidatúry s žiadnym tímom poslancov alebo kandidátov na poslancov, práve preto, lebo som presvedčený o tom, že ste to práve vy a samozrejme ďalší, ktorí prídu k volebným urnám 15. novembra, že tí majú rozhodovať o tom, kto má viesť toto mesto. A s týmito ľuďmi musíme so všetkými spolupracovať. Nebudem vyzdvihovať jednu, druhú, tretiu skupinu. Myslím si, že všetci majú právo. Ďakujem za vaše vyjadrenie. Čas uplynul. Takže príďte 15. novembra voliť. To je celé. Pán Novota, váš čas. Nech sa páči. No, ja som si síce pozvánku čítal, ale som človek, ktorý sa nepotrebuje pripravovať. Hovorím to, čo vnútorne cítim. Tak aj odpovedám na všetky otázky. Komunálnu politiku sledujem už dlhšie, niekoľko rokov, či už je to v Malackách alebo v iných mestách, vo vrcholnej politike. Rôzni kandidáti nám nasľubujú hory doly. Ale ani raz som sa nestretol s tým, že by sa zaviazal niektorý z kandidátov, že bude svoj post zastávať čestne a svedomito. Takže toto mi trošičku chýba. Mám ešte chvíľočku, ja by som rád využil túto príležitosť. Dnes je tomu presne 25 rokov, čo som si za manželku zobral jednu perfektnú ženu. A rád by som jej teraz poďakoval za tých 25 rokov a dúfam, že prežijeme ešte ďalší kus života. A na záver chcem vás vyzvať, tých, ktorí váhajú, aby naozaj išli voliť. Máme šancu niečo v Malackách zmeniť a aby volili podľa srdca. Ďakujem. Ďakujem za vaše vyjadrenie. Pán Peťko, nech sa páči. Ak chcete vstať, tak vám môžem tento mikrofón požičať. Môže? Nech sa páči. Časomera. Takže tiež som si nepripravoval tento posledný príhovor. Dúfam, že bude prvý takýto. Počas celej kandidatúry nekandidujem sám. A počas celej tej kandidatúry sa opieram o dobrých ľudí, ktorých okolo seba mám. Takto chcem pokračovať aj ďalej. Nielen s týmito ľuďmi, ale so všetkými ľuďmi, ktorí majú záujem na tomto meste. Ďalšou z vecou, ktorou chcem na seba aj upozorniť, že nekandidujem nielen na primátora mesta, ale toto mesto nechcem opustiť, takže nezvolím ma za primátora, dovidenia, papa. Nie, kandidujem aj na poslanca, na miesto poslanca. Chcem v tomto meste robiť, chcem tu robiť zodpovedne, chcem robiť tak, aby som sa za svoju prácu nemusel hanbiť a aby som nemusel o sebe čítať nejaké bulvárne alebo vymyslené hlúpe veci. Takže prosím vás všetkých, choďte voliť, urobte si ten čas a dajte hlas, rozhodnite sa tak, ako vy chcete. Ďakujem pekne. Pán Rusnek, nech sa páči. Ďakujem pekne. Uvedomujem si jednu vec, že novozvoleného primátora a poslancov, najmä poslancov, bude čakať neľahká práca. Ja som mal možnosť počas mojej kampane sa stretnúť s veľkým množstvom spoluobčanov, ktoré ma utvrdili v jednej myšlienke, že spoločne dokážeme naše mesto posunúť tým pozitívnym smerom k lepšiemu, modernejšiemu, bezpečnejšiemu a
oveľa krajšiemu mestu, ako je dnes, aby to mesto získalo štatút okresného mesta 21. storočia. Ide mi o to, aby Malacky sa nestávali len nejakou predmesťou Bratislavy a nebolo to, že kúpi si tu niekto len dom a žije v Bratislave, ale aby sa stali takou vstupnou bránou a srdcom celého Záhoria. Ako nezávislý kandidát sa uchádzam o vašu dôveru a váš hlas každého jedného rozhodne, čiže je na vás, ako si zvážite výber jedného z nás kandidátov, ale viem si predstaviť spoluprácu s každým jedným. A čo sa týka mojej terajšej práci, tak jak som uvedol na začiatku, že pristúpim k nej zodpovedne, tak budem pristúpať aj k funkcii primátora. Ďakujem vám. Ďakujem vám. Pán Riga, nech sa páči. Milé dámy, milí páni, ja pre mnohých z vás nie som novou tvárou. Ja som sa neobjavil 2 mesiace pred voľbami, moju prácu poznáte 8 rokov. Z tohto pohľadu ja som sa snažil celých 8 rokov zastupovať a hájiť verejný záujem a bojovať za občana, hoci mnohí aj v tom čase mlčali. Dnes som sa rozhodol a v týchto mesiacoch, že sa pokúsim obhájiť dôveru aj na post primátora a preto by som vás aj chcel poprosiť o podporu. Nie som nepopísaný list, čo znamená, chcem stavať na tom dobrom, na tom zlom sa poučiť, aby sa tie veci neopakovali. A zároveň, ak by ste mi dali podporu vo voľbách, vám dávam svoje slovo, že urobím všetko preto, aby som ten volebný program, ktorý som predložil, v spolupráci s poslancami aj presadil. Ja vám za to ďakujem, želám vám pekný zvyšok večera, s tým, že bol by som rád, keby čo najviac vás prišlo 15. voliť. Ďakujem. Ďakujem. Pán Walter, nech sa páči, vaša minúta. Vážené dámy a páni, milí Malačania, idem do volieb ako nezávislý kandidát, mám v komunálnej politike skúsenosti, prehľad. Ide mi o dobre fungujúcu, spravodlivú a slušnú samosprávu, ide mi o to, aby sa mesto rozvíjalo, aby každý mohol povedať, že sa v tomto meste cíti ako doma a že je hrdým Malačanom. Chcem vás vyzvať, aby ste išli k voľbám, aby ste volili človeka, ktorého ste poznali niekoľko rokov, ktorý niečo spravil pre Malacky a nie toho, ktorý robí efektívny volebný marketing. Prajem vám všetkým šťastnú ruku pri voľbách a k tomu veľa šťastia a zdravia. Dovoľte mi, aby som sa záverom poďakoval všetkým kandidátom, ktorí prijali naše pozvanie. Tiež by som im chcel poďakovať za disciplínu, ktorú preukázali pri dodržiavaní časového limitu aj za to, že dodržali zásady korektnej diskusie. Naozaj ešte raz veľmi pekne vám ďakujem za váš čas, za vašu energiu, ktorú ste tomuto podujatiu venovali. Ďakujem. A chcel by som poďakovať aj vám, milí diváci, že ste prišli, že sa zaujímate o komunálnu politiku. A možno by som chcel vyzvať aj ja všetkých obyvateľov a občanov Malacie, ktorí môžu voliť v týchto voľbách, aby prišli, aby sme prekonali tých 32%, aj keď možno nezdvojnásobíme toto číslo, ale aby sa viac nás podielalo na rozhodnutiach v prospech tohto mesta. Ďakujem vám ešte raz veľmi pekne, pekný večer.